Počúvate Rádio Infovojna. Pekné, dobré ráno, máme 7. mája roku 2018, vy počúvate dopoludne na Infovojne a zo štúdia juh vás zdraví Adrián. Áno, hokejová hymna, hokejový národ sa opäť prebudil v sobotu a v nedeľu sme boli svedkami z prvých dvoch zápasov našich hokejistov. Prvý nedopadol šťastne, druhý dopadol nešťastne. Jedno je však isté, tento rok žiaľ, alebo našťastie, vypadnúť z Ačka nemôžeme, pretože budúci rok sú majstrovstvá sveta u nás. Aspoň jedna pozitívna informácia. Poďme k ďalším v agentúrnych správach. Tak, poďme sa pozrieť na to, teda, čo sa dialo a deje na Slovensku. Veľmi dobrá správa hneď na úvod. Zdravotné poisťovne skončili minulý rok so ziskom vyše 58 miliónov eur. Gratulujeme. Všeobecná zdravotná dosiahla zisk 36 miliónov, Dôvera 17 miliónov a Unión 6 miliónov eur. Škoda, že poistenci to nepocítili. Dobrá správa je, že požiar v Kežmarských Žľaboch sa po troch dňoch podarilo úplne dostať pod kontrolu. Veliteľ zásahu včera o 18. vyhlásil jeho likvidáciu a miesto odozdal pracovníkom lesnej správy, ktorí ho budú naďalej monitorovať. Zlá správa prichádza z múzea Karola Plicku v Blatnici. Po 30 rokoch definitívne končí. Pre zlý technický stav presťahovalo Slovenské národné múzeum expozíciu do Martina. Na rekonštrukciu žiaľ nemá peniaze. No a ohrozené je aj múzeum Martina Benku. Nemecké médiá informujú o slovenskej stope v únose vietnamského funkcionára z Berlína. Všimli si, že Ficov poradca bol na rokovaní s vietnamskou delegáciou na Bôriku. Ministerka Saková hovorí, že všetci Vietnamci prešli pred odletom kontrolou a mali diplomatické pasy. No a vietnamský podnikateľ, o ktorého sa jedná, Trinh Hoang Thuan, ktorého mala uniesť z Nemecka vietnamská tajná služba, stiahol svoje odvolanie proti verdiktu súdu, ktorý ho odsúdil dvakrát na doživote. Oficiálny dôvod nie je známy, podľa hovorcu súdu Tan uviedol zdravotné dôvody. No a ministerka Saková včera v diskusiách hovorila o tom, že nikto z vietnamskej delegácie nevstupoval do vládneho špeciálu násilím. V rámci využitia špeciálu z Prahy do Bratislavy prešla celá delegácia riadnou policajnou kontrolou. Všetci mali diplomatické pasy. Nikto nebol tam s putami, poprípade nikto z nich tam nenastupoval násilím. No a pani ministerka novopečená vnútra žiada ľudí, aby ju neposudzovali na základe toho, pod kým 10 rokov pracovala. Hovorí, že Kaliňák v súčasnosti nezasahuje do diania na ministerstve. Viem byť a budem autonómna, čo sa týka pôsobenia na ministerstve vnútra, povedala v diskusnej relácii pre teatri. A diskutovalo sa na teatrojke v politike aj chvíľku predtým, tam sa debatovalo o RTVS a Karol Farkašovský zo SNS hovorí, že problémom RTVS je, že mladí novinári v spravodajstve presadzujú vlastné názory. Ja nepotrebujem od novinára počuť jeho osobný názor, sympatiu, antipatiu. Ja potrebujem počuť informáciu, povedal cez čiaru, bolo podľa neho aj nosenie odznakov All for Jan. Andrej Dajko tiež debatoval, ten bol na Markíze, tam potvrdil, že rokujeme s Ruskom o predĺžení servisu stíhačiek MiG-29. Súčasná zmluva platí do roku 2019, ročne nás to stojí asi 50 miliónov eur. Je pravda, že musíme ešte predĺžiť užívanie MiGu, kým prídu nové lietadla, reagoval šéf Slovenskej národnej strany na slova analytika Jaroslava Naďa, že Slovensko rokuje o predĺžení zmluvy na 5 rokov za približne 4 miliardy eur. No, poďme aj tuto za hranice. Babišovo ANO je podľa prieskumov stále suverenné. Sondáž pre ČT mu vykazuje podporu vyše 30% voličov. Nasledujú ODS a Piráti so 14%. Komunisti a Okamora majú po 8, ČSSD 6,5 a na hranici zvoliteľnosti je KDU ČSL. CDU, ale tá nemecká, sa stala víťazom nedeľnejších komunálnych volieb v spolkovej krajine Šelzvicko-Holštajnsko. Hoci v porovnaní s rokom 2013 stratila 3,8% bodu, so ziskom 35,1% vzýšla z volieb ako najsilnejší politický subjekt. Zaujímavá správa, a dokonca vyšla na denníku N, asi 200 tisíc detí v Donbase chodí do školy v oblasti bojov medzi ukrajinskou armádou a proruskými separatistami. Za posledných 16 mesiacov bolo poškodených alebo zničených 45 škôl, celkovo za 4 roky bojov už 700. Ja som nevedel o tom, že Ukrajinci útočia na Donbas a strieľajú delostrelecké granáty, veď nám tvrdí
tvrdili, že nie, že oni sa len bránia. Turecko po dvoch zásahoch v Sýrii podnikne ďalšie vojenské ofenzívy pozdĺž svojich hraníc. Vyhlásil to prezident Erdogan na predvolebnej akcii v Istanbule, kde oznamoval program svojej strany pred júnovými predčasnými voľbami. Nuž, aj on rinčí zbraňami. Ešte dve také zaujímavosti, ktoré som našiel. Švajčiarska garda vymení kovové prilby za plastové z 3D tlačiarne. Tie sú ľahšie a lepšie sa v nich budú znášať horúčavy. Niektorí členovia gardy sa sťažovali, že pod načierno nalakovanými prilbami im na hlave vznikajú aj popáleniny. No a popáliť sa môžu aj obyvatelia Havaja. Láva zo sopky Kilauea zničila už vyše 30 domov a pokryla od štvrtka plochu s rozlohou 36 000 m². Rýchlosť jej pohybu je zatiaľ nízka. Úrady nariadili evakuáciu vyše 1700 ľudí z oblasti Leilani Estates. No a poďme aj športovať. A sa urodilo toho. Športové správy. Tak a začneme tým hokejom. Slovenskí hokejisti v sobotu prehrali s Českom 2-3 po predĺžení. Česi vyrovnali na 2-2 9 sekúnd pred koncom tretej tretiny pri hre bez brankára. No a Tomáš Jurčo reagoval na prehru s Českom asi takto. Je škoda dostať vyrovnávajúci gól 9 sekúnd pred koncom. Myslím si však, že sme odohrali dobrý zápas. Podľa mňa sa nemáme za čo hanbiť. Inak to bolo už včera večer. Slovenskí hokejisti prehrali so Švajčiarskom 0-2 a po dvoch zápasoch A skupiny sú s jedným bodom na 6. priečke. Najbližší zápas hráme v utorok, teda zajtra 16:15 proti Rakúsku. No a Andrej Sekera po prehre so Švajčiarskom hovorí, že Švajčiari vyhrali zaslúžene, hrali lepší hokej, lepšie korčulovali. Nemyslím si, že toto bolo o únave, sme profesionáli, na to sa vyhovárať nemôžeme. Ak chceme pomýšľať na výhru proti Rakúsku, nemôžeme hrať tak ako dnes. Poďme aj k futbalu. Spartak Trnava sa po 45 rokoch stal majstrom futbalovej Fortuna ligy. Potvrdil to víťazstvom 2-0 na Dunajskou Stredou. Dve kolá pred koncom má na Dunajskú Stredu 10-bodový náskok. Pri futbale ešte zostaneme. Barcelona včera večer remizovala v domácom El Clasiku s Realom Madrid 2-2. Góly Barcelony streleli Suárez a Messi. Za Real sa presadil Bale a v prvom polčase aj Cristiano Ronaldo, ktorý duel nedohral pre zranenie. Barcelona už má istý titul. 3 zápasy ju delia od toho, aby si ho získala bez jedinej prehry. No a keď sme už pri Cristianovi Ronaldovi, ten by mal stihnúť finále Ligy majstrov. Vo včerajšom stretnutí utrpel len zranenie ľavého členka, ktoré však podľa trénera Zinedina Zidana nie je natoľko vážne, aby mu to zabránilo hrať 26. mája v Kyjeve proti FC Liverpool vo finále Ligy majstrov. No a rozbehol sa nám aj cyklistický maratón Giro. Taliansky cyklista Elia Viviani vyhral 3. etapu včera, ktorá viedla územím Izraela. Jazdec týmu Quickstep Floors sa presadil v šprinte pred krajanom Sašom Modelom a pred Írom Samom Benetom z Bora Hansgrohe. Ej, tých športových správ je dosť. Predpoveď počasia. Za to, že máme hokej, no ale aj počasie je v ponuke. Dnes bude slnečno, večer na severovýchode pri zväčšenej oblačnosti ojedinila aj prehánky. Najvyššia denná teplota 21 až 26 stupňov, na severe miestami okolo 19. No a fúkať bude prevažne severovýchodný vietor rýchlosťou 15 až 35 km za hodinu, v nárazoch až 55 km. V Banskobystrickom kraji a na juhozápade vietor miestami len do 20 km za hodinu. Dopoludne na Infovojne s Adrianom. Pekné dobré ránko vám všetkým, ktorí počúvate naživo zo záznamu, ale aj len tak, že ste zachytili reprízu. Všetkým vám pekné dobré ráno. Čomu sa budeme venovať dnes? Repka olejná. Žltá smrť pre niekoho biznis, pre niekoho nešťastie. Chémia, ktorá sa používa, nezabíja len včely. A čo my? Aké máme my zdravotné problémy po prípade zvieratá, ktoré sa okolo repky motajú? Opäť je to reportáž televízie internetovej A dosť, len aby sme vedeli, čo okolo nás je, pretože nielen Česká republika, ale Slovensko je v tejto chvíli a v týchto chvíľach komplet žlté. Čo to pre nás znamená? Matovičové kšefty z článku Romana Michelka, čo má za nechtami najčistejší z najčistejších a ako sa o Matovičovi vyjadrila aj nová ministerka vnútra pani Saková. No a v závere budeme mať hostia na telefóne. Policajt XYZ, volajme ho Zoltán, chce vystupovať pod vymysleným menom, chce hovoriť o situácii v policajnom zbore. V policajnom zbore pôsobil od 90. rokov a bude hovoriť o zmenách, ktoré sa udiali, ako to vyzerá teraz v policajnom zbore, ako je to o mobingu, o teda kariérnych postupoch niektorých rektálnych horolezcov a že polícia už nie je to, čo bývala. O tom bude náš rozhovor na telefón Zoltána. Si zoberiem krátko po 10:30. No ale kým sa dostaneme k tomu, ešte jedna
vec, ktorá sa udiala v piatok. Na protest v Bratislave prišlo podľa odhadov denníka N 20 až 25 tisíc ľudí. Dav aj rečníci tentokrát kritizovali aj riaditeľa RTVS Rezníka. Organizátori žiadali zastavenie normalizácie, ktorá sa podľa nich v RTVS začala. Nuž, nazývajme to. Keď už ideme teda takto, tak poďme sa pozrieť, koľko tam skutočne ľudí bolo, pretože aj denník N je jeden z tých, ktorý rozširuje rôzne teda stránky a poukazuje na konšpirácie a nepravdivé a klamlivé správy. Podľa Artura Bergmatova, ktorý si zmapoval a podľa fotiek zrátal, dal si tú námahu, koľko tam na tom námestí bolo ľudí, tak píše, že keď som v piatok pri fotení zhromaždenia za slušné Slovensko počul od organizátorov, že podľa odhadov denníka N je na zhromaždení prítomných 20 až 25 tisíc ľudí, nezdalo sa mi to. Predsa takáto masa ľudí žije napríklad v mestách Čadca, Šale alebo Partizánske a že by celé mesto vyzeralo na námestí SMP takto. Piatkové zhromaždenie bolo až príliš prejedené. Dal som si preto tú námahu a skúsil spočítať všetkých ľudí na zábere. Záber je z etapy, kde vystupovali novinári, čiže v čase, kedy počet účastníkov mohol kulminovať v tých farebných ostrovčekoch si označoval po 50 ľudí, označoval aj ľudí za stromami, tabulami, malé deti či kočíky. Dva posledné ostrovčeky sú nekompletné, v jednom je 46 a v druhom 11 ľudí. Dokopy je na fotografii 3457 ľudí. Samozrejme, treba vziať do úvahy, že ďalšia menšia časť zhromaždenia je pred obrazovkou v priestore medzi Národným osvetovým centrom a Starou tržnicou. Ak by tam bol aj rovnaký počet ako pred hlavným pódium, tak sme stále medzi 7 a 8 tisíckami. Prikláňam sa k odhadom, že na piatkovej demonstrácii mohlo byť maximálne 10 tisíc ľudí. Denník N sa organizátorom snaží od počiatku všemožne pomáhať, ale toto prepískol s informáciou o 25 tisícovej demonstrácii. Protestom spravil skôr medvediu službu, pretože značné a zámerné nadhodnotenie je zrejme aj na prvý pohľad. A ako mi Boh slúbil, tak aj spravil ďalší policajt, Edo, ktorý tam bol služobne a píše mi. Servus Adrián, v piatok som bol pracovne na pochode za slušné Slovensko. Dovol mi pár postrehov z tejto akcie. Bol som priamo pri pochode, ktorý prechádzal okolo mňa. Podľa môjho odhadu sa ho zúčastnilo cca 2000 ľudí. Pokojne prešli, neboli žiadne výtržnosti ani nič podobné. Teraz mi ale dovol, aby som poslucháčom trocha objasnil aj druhú stranu tohto pochodu. Protestujúci išli od Slovenského rozhlasu. Pre tých, čo poznajú Bratislavu, vychádzali z Mýtnej ulice. Pokračovali na Radlínskeho, obchodnú až na námestie SMP. Úsek to nie je dlhý, avšak kvôli tomuto pochodu sa museli uzatvoriť mnohé ulice v centre mesta. Doprava sa odkláňala a mestská hromadná doprava bola v čase pochodu zastavená. Čo znamená v čase pochodu? Pochod bol naplánovaný na 16.40. Polícia uzatvorila ulice o 16.30. Podotýkam, že v čase piatkovej popoludnejšej špičky. Ulice sa potom po prejdení protestujúcich otvárali avšak až okolo 17.00. To znamená, že doprava v centre mesta kolabovala, vytvárali sa dlhé kolóny vozidel. Na toto už organizátori nemysleli. Samozrejme, obchodná ulica a námestie SMP boli uzatvorené, až pokiaľ sa protestujúci nerozišli vo večerných hodinách. Nepremávajúca MHD spôsobovala mnohým ľuďom problémy, nakoľko sa nevedeli dostať do práce na druhej strane mesta. Ďalšia vec. Každé takéto podujatie musí zabezpečovať polícia, ako štátna, tak aj mestská. Nie je to len pár policajtov, ale niekoľko desiatok, čo samozrejme zaplatia všetci daňoví poplatníci. Dovol mi záverom položiť si rečnícku otázku. Je slušné, keď protestujúci svojim pochodom obťažujú a znepríjemňujú bežný život ostatným ľuďom, ktorých je nepomerne viac? Ako k tomu prídu ľudia, ktorí sa ponáhľajú do práce a zrazu zistia, že im nepremáva spoj MHD? Je to slušné, keď ich potom v práci nadriadení sankcionujú za neskorý príchod do práce, alebo na nich čaká ranná zmena na vystriedanie? Ja si myslím, že slušnosť končí tam, kde obmedzujem alebo znepríjemňujem život iným. Myslím si, že týmto piatkovým pochodom si teda priaznivcov rozhodne nezískali. Toľko Edo, ktorý bol priamo ako účastník na tej demonstrácii, ale nie ako ten pochodujúci, ale ako ten, čo zabezpečoval poriadok. Podľa jeho odhadov tam bolo okolo 2000-3000 ľudí, ktorí okolo neho prešli. Takže tie čísla, ktoré deklaruje denník N, teda 20 až 25 tisíc, je mnohonásobne prestrelený a neviem, kde berú odvahu ešte stále o sebe hovoriť, že sú jediní, objektívni a prinášajú len pravdivé správy potvrdené z niekoľkých zdrojov. Hneď z dvoch zdrojov tu mám, že ten pochod na tom pochode zďaleka nebolo toľko ľudí, ako deklaruje denník N. Nuž, takto si my tu žijeme a sem tam si aj dáme. Ak máte nejaké tipy alebo ste išli okolo, píšte ranozavina@infovojna.sk, príjmem samozrejme aj hudobné tipy. No a na úvod si zahráme
tematický, pretože dnes, ak sa nemýlim, majú meniny Moniky. Dáme si Roba Grigorova Moniku. Polemik komplikovaná, občas sú komplikované. No a AMT Smile cesty druhej triedy a potom sa pozrieme na tú repku. Ja vám želám pekné dobré ráno. Informačná vojna. Politicky nekorektný prehľad domácich a zahraničných udalostí. Pondelok až piatok od 20. hodiny na rádiu Infovojna. A už si musím nasypať sipol na hlavu, popol na hlavu, pretože Daniel mi píše k tým pochodom a k tým počtom, že dobré ráno, Adrián, zase si to nepochopil. 25 tisíc ľudí, to je 4 tisíc žien, 3 tisíc mužov, 3 tisíc vysokoškolsky vzdelaných, 3 tisíc stredoškolsky, 1000 doktorandov, k tomu 5 tisíc mladých, do 25 tisíc 500 v strednom veku a 500 dôchodcov, 5 tisíc bratislavčanov, 2 tisíc z ostatných krajov. Niektoré čísla som trochu nadsadil, ale metodiku, dúfam, chápeš. Áno, potom sa musím ospravedlniť denníku N. Ak to spriemerujeme a nájdeme nejaké prieniky, tak to potom možno to číslo aj naozaj dá. Poďme ale k tomu, čo sužuje nielen Českú republiku, ale aj Slovensku. Keď si prejdete Slovensko či Českú republiku, všade samé žlté polia, skrátka, a repka olejná je kráľovná našich polí. Ako keby sme žrali len repku, ako keby sme nemohli pestovať aj niečo iné. Samozrejme, dôvody sú niekde inde, ale je to bezpečné pre nás? Sú bezpečné postreky, ktoré sa používajú pri pestovaní tejto plodiny? V televízii a dosť zistili, že ani veľmi nie. V posledních letech to vypadá, že nejsme Česká, ale Řepková republika. Žluto, žluto, žluto. Je to obrovský biznis s nedozírnými následky. My tu máme jeden z mnoha smutných příběhů. Příběhu, ve kterých jde o život. Vo ktorých ide o život. A ako príklad si zobrali jedného farmára, ktorý choval kone, ale to až o chvíľku. Tie postreky, ktoré sa totižto používajú pri pestovaní repky olejnej, nie sú vôbec neškodné. Samozrejme, že sú veľmi škodiace. A nie len oni. Repka olejná sa dokonca postrekuje asi aj týždeň pred zberom, roundupom, aby sa dobre vysušila, aby to skladovanie bolo úplne super, aby tá vlhkosť toho tej plodiny bola nízka, vhodná na skladovanie, ale ako sa poľnohospodári vyjadrili, teda tí, ktorí to majú ako brutálny biznis, nie tí malí, ktorí pestujú mrku na nejakých 2-3 hektároch, ale tí, ktorým ide skutočne o biznis, tak aj opotrebovanie strojov, že je vraj menšie. No a poďme k tým postrekom, ktoré sú smrtiace. Pan Gondáš z Doubravice chová se svou partnerkou koně už dlouho. Vedle jejich výběhu zemědělské družstvo z nedalekých Sedlčan pěstuje a hlavně stříká řepku olejku. Na jaře před 3 lety byly 2 z jejich kobyl březí a hříbata měli brzy přivést na svět. Jedna za 5 dní, druhá za měsíc. Přijížděli jsme domů, vlastně okolo jel postřikováč, byla tady řepka, prováděl se postřik na řepku a kobyly vlastně stály, běhali kolem toho a druhý den po těch postřikách se vlastně narodilo jedno mrtvý hříbě, no a druhý den ráno porodila vlastně i ta druhá kobyla mrtvý hříbě. Nejprve panu Gondášovi spojitost nedošla, pak ale začal zjišťovat, co vše postřiky na řepku obsahují a vzpomněl si, že už na podzim měla Klisna Zilke první vážný problém. Také hned poté, co na pole u výběhu vyjel stroj z postřiky a stříkal mladou řepku. To ona vlastně byla už měsíc nebo 2 měsíce březí, tak to bylo to večer, když vlastně tadyhle ta kobylka pro nás přišla, ta nám tam bouchala do vrat, tak vlastně jo, byl kravál, tohle jak jsme vylezli, co se děje, a když jsme vlastně přišli sem nahoru, tak ona už vlastně tady ležela a měla jakoby, my jsme si mysleli, že to je jakoby kolika, jo, protože jsme si nemohli, jo, jsme se nedovtípili v toho, že by to mohlo být společný s těma postřikama. Pan Gondáš se svou partnerkou začali proti postřikům bojovat. Vše oznámili policii, oslovili odborníky a zodpovědné úřady. Vše se dostalo k soudu v Příbrami. Ten ale v létě prohráli. Podle soudu neunesli důkazní břemeno. Soud přitom odmítl vyslechnout odborníky, které Gondášovi navrhovali. Neviem, čím to je, ale dovolať sa nejakej spravodlivosti nie len u nás na Slovensku, ale aj v Českej republike býva na dlhé lakte. Pokiaľ nemáte to správne telefónne číslo, nemáte to správne meno, alebo správnych kamarátov. Vyzerá, že takto to je aj v susednej Českej republike. No a čo na to hovorca okresného súdu Příbram k tomu súdnemu konaniu, kde teda manželia nevedeli dokázať, že to bolo práve z repky. Poznalec, ktorý bol Příbram súdem, dospel k záveru, že nelze prokázať práve, pretože nebyla k dispozícii tá uhynulá tela a tým pádem nebylo možné prokázať výsledek bitvy. Po 4 nebo 5 dnech sme sa dozvedeli, že jediný, čo sa dělalo, bylo
že se odebral centimetr čtvereční z jater toho hříběte uhynulýho. Z toho udělali nějaký ty testy, co jim tam vyšlo. A jinak ostatní vlastně se druhý den prej údajně vyhodil. Ale na to družstvo přišla nějaká kontrola, ale dopředu se nahlásila, ne? Nebo jak to bylo? Den dopředu se nahlásila a tudíž, že, když mi řeknete den předem, že přijedete, tak já si taky doma uklidím, že jo. Nemalo by to byť tak, že ak sa niečo takéto stane a je podozrenie, tak by mali tie vzorky byť oveľa rozsiahlejšie. Zrejme nie, biznis jednoducho biznis. A nehynú nielen nenarodené kone, ale aj včely. Jozef Dubán zo štátnej veterinárnej správy. Na nebezpečí z postřiku řepky přitom nedávno upozornila i státní veterinární správa. Letos kvůli nim například uhynulo dvakrát více včel než před dvěma lety. Problém je ale vše dokázat. Nebezpečné látky se totiž dají ve vzorcích odhalit jen chvíli. Prokázat otravy, ať včel nebo jiný zvířat, je vždycky problematické a záleží na rychlosti odebrání vzorku. Protože všechny tyto postřiky se rychle degradují, rozkládají. Od té doby pan Gondáš s partnerkou a dětmi žijí ve velké nejistotě. Kvůli soudu se museli zadlužit, prodat dva koně a od osudné smrti hříbat už žádná další hříbata jejich klisny neměly. Ostatní koně mají dýchací problémy. Řekněte mi, je teda vůbec nějaká šance, abyste to prokázali tak, aby to stačilo u soudu? V Česku není, před soudem už vůbec ne, protože soud se opírá o to, že chce, aby ty látky, které původně použili, aby byly v kobyle, jo? To je to kašlání. Čekáte rok a pět dní před porodem, jako vám postříkají pole a nemáte nic, tak... Předpokládám, že to není ale jenom o penězích, že to je asi i... No, tak... O nějaký lásce k těm kobylám a koním. A potom sa človek zamyslí, keď toto dokáže spôsobiť koňom takéto problémy, chémia, ktorá sa používa pri pestovaní repky olejnej, a nie len pri nej, k tomu ešte prídeme, tak potom sa tak zamyslíte, a čo my, a čo naše deti, tí, ktorí bývate v blízkosti polí s repkou olejnou, aké následky môže mať používanie tejto chémie? Je to tým ľuďom absolútne jedno, tí, ktorí majú biznis len pred očami, alebo o tom niečo aj vedia? V tele toho uhynutého nenarodeného koníka sa našiel jed, ale čo na to družstvo? Teda ten pestovateľ, ktorý tu repku sial. V laboratoři v těle mrtvého hříběte objevili nebezpečnou látku karbofuran. Tu přitom postřiky už 6 let nesmějí obsahovat. Je to jeden z nejjedovatějších karbamátových pesticidů. Prudký, velmi rychle působící jed. Používáte karbofuran? Samozřejmě, že ne. Ani v roce 2011 to nepoužívám? Nevím. Říkajte ano, nebo ne? Jsem ředitel. Tak používali jste ho v roce 2011? Do dokumentace. Ale vy říkáte samozřejmě, že ne, pak říkáte nevím, to je docela... Ale v roce 2011 já nevím, to už jsou 3 roky zpátky. No, ale tak je tady nějaký soudní proces, tak to asi víte. Karbofuran se nesmí používat už 6 let, vůbec se nesmí, takže jestli nevíte, tak to je docela... Ale nechte toho. Toto bol pestovateľ, teda ten, ktorý sial tú repku. Nechte to jednoducho, nechcem sa ani o tom baviť. Priame dôkazy nie sú, ale ako hovoria veterinári, je vysoký predpoklad, že to majú na svedomí práve postreky. Navzdory všemu ale chovatelé nemají šanci. A to přesto, že posudek znalce, o který se soud opírá, na několika místech uvádí, že souvislost mezi příčinou smrti hříbat a postřiky je pravděpodobná. Jen nemá k dispozici důkazy. Ty ale, jak už jsme říkali, není časově prakticky možné získat. Musel bych asi teda nechat připustit kobylu, počkat, až pojede postřikovač, no a čekat, co se narodí, nebo jestli se narodí. Je to samozřejmě rozhodnutí soudu, z jakých důkazů vyjde, a pokud prostě nemá pochybnosti o správnosti závěru toho znalce, tak není důvod prostě přibírat další znalecké posudky do nekonečna. Když ten kuň teda pozře tyhle ty věci, ty tři účinné látky, které prostě tam v tom postřiku byly, ty rozhodně můžou vyvolat koliku, vždycky, kdykoliv, protože kuň i na tohle je hrozně citlivý. A pokud tam byly koliky a kolikový potíže, tak ten abortus prostě následný je velice pravděpodobný. Já si myslím, že všechno ostatní kolem toho už jenom slovíčkaření, jestli ano a jestli ne, a hledání přímých důkazů. Ale ta logika té věci, toho postupu, prostě kolika potrat, je naprosto jasná a zřetelná. Když přejde ten mrak přes to práškování na tu pastvinu, tak to padne dolů na tu trávu a ty koně to stejně nakonec ve finální podobě snědějí. A vy si môžete pestovať na záhradke, čo viem, rajčiny, papriku alebo iné plodiny, ktoré si viete doma dopestovať, a ten mrak, keď je príhodný vietor, môže doletieť aj k vám pekne krásne na tú zeleninku, ktorú si pestujete, a potom ju konzumujete a neviete, čo všetko na nej pristálo. Však áno.
ale zdá sa, že tým poľnohospodárom je to jedno. Aj keď teda ten farmár vie, že to, čím strieka, je jedovaté, predsa je to aj na tých vreciach napísané, no ale hrebka je jednoducho biznis. Řepka ještě, no letos už tak ne, ale v podstatě je to nejekonomičtější plodina, že? Bohužel je to tak. Dvakrát za rok, souhlasím. Jsou, se stříkají chemické látky, které by mohly, což je i na těch obalech, i na těch přípravcích, způsobit zvířatům, lidem, ptákům, včelám nějaký potíže. Proč jim nedáte dopředu vědět, že budete stříkat? Dobře, udělám to příště, až tam budu stříkat. Příště to udělám, možná to příště udělám, když budu stříkat, dám jim vědět. Ale veľmi dobre vie, že teda je to jedovaté, napriek tomu sa to používa, napriek tomu tá plodina je siata na našich poliach a Slovensko, ale aj Česká republika sú komplet celé žlté. No a tu je záver reportáže televízie a dosť. Obrovské rozšírenie řepky olejky a postřiku na ní neškodí jen koňům, včelám, ale samotná řepka napríklad na jaře zabíjí i srnčí zvěř, pro kterou je toxická. Pan Gondáš je jako jeden malý chovatel, v celém soukolí prakticky bezmocný. Nemá peníze na odvolací soud, další rozbor a znalecké posudky. My celý případ a šíření řepky olejky budeme samozřejmě dál sledovat a věříme, že se něco změní. Jsme totiž přesvědčeni, že když jsou ohrožena zvířata, nemůžeme být v bezpečí ani my a naše děti. Tak, tak, ani my a ani naše deti. A v piatok myslím, že z tejto televízie tiež som preberal reportáž o tých pesticídoch, ktoré sa používajú na našich poliach a že to nie je teda práve medlízať, že sú to prudkojedovaté veci, ktoré zabíjajú aj včely. Tak o tom sme hovorili v piatok. A zhodou okolností v sobotu, nie, včera na Teatrojke vyšla táto správa. Pesticíd, ktorý ohrozuje včely od Slovenska, však stopku nedostal. Hej. Slovensko podporuje sprísnenie reštrikcií v používaní neonikotínidov, pesticídov, ktorých negatívny vplyv na populáciu včiel potvrdzuje aj Európsky úrad pre bezpečnosť potravín. Informovala o tom Zuzana Peger-Ajčáková z Ministerstva pôdohospodárstva a rozvoja vidieka. Napriek tomu sa Slovenská republika zdržala hlasovania o ich úplnom zákaze v Európskej únii, čo mimovládna organizácia Greenpeace Slovensko označuje za zbabele. Agrorezort sa bráni, že už v roku 2010 kvôli ochrane včiel iniciatíva obmedzil používanie prípravkov s obsahom uvedených látok. O úplnom zákaze sa pred hlasovaním radil so zástupcami pestovateľov, včelárov a národných expertov v oblasti ekotoxikológie a včelárstva. Z diskusie na stretnutiach bolo zrejmé, že alternatívy za neonikotinoidy zatiaľ nie sú v cukrovej repe a táto plodina by bola navrhovanou reštrikciou najviac ohrozená, konštatuje Ajčáková. Slovensko teda žiadalo pri používaní týchto pesticídov výnimku pre pestovanie cukrovej repy. Žiaľ, náš návrh nebol akceptovaný, preto sme sa hlasovania zdržali, vysvetľuje postoj ministerstva Ajčáková. Zároveň zdôrazňuje, že cukrová repa nepatrí medzi včelomilné plodiny, pestuje sa len na limitovaných plochách a pred škodcami sa chráni morením osiva. Výnimku pre cukrovú repu žiadali aj ďalšie krajiny, ako napríklad Polsko, Fínsko, Litva, Lotyšsko, Belgicko, Bulharsko a Chorvátsko. Zväz pestovateľov cukrovej repy Slovenska považuje zákaz používania neonikotínoidov za medvediu službu. Návrat ku klasickej ochrane postrekom proti cicavému zmizu v porastoch, najmä pri cukrovej repe, bude totiž oveľa väčšou záťažou pre životné prostredie, ale aj ľudí, ktorí aplikujú tieto látky, upozorňuje jeho predseda Robert Kováč. Podľa koordinátorky kampane Jedlo pre život v Greenpeace Slovensko Kataríny Jurikovej nahradenie zakázanej agrochemikálie povolenou, no rovnako nebezpečnou pre životné prostredie nie je riešením. Je na čase, aby sme rapidne znížili používanie pesticídov a podporovali prechod na ekologické poľnohospodárske systémy, myslí si. Greenpeace Slovensko poukazuje aj na to, že používanie neonikotínoidov v skleníkoch bude aj naďalej povolené. Vedecké dôkazy však poukazujú na to, že neonikotínoidy presakujú do pôdy okolo skleníkov, kontaminujú vodné zdroje a ohrozujú včely. Takže prašť ako úhoď. Slovensko sa v tomto prípade zdržalo. Nezáleží Slovensku a ministerstvu na zdraví občanov, na tom, aby včelstva boli zdravé a nie, že nám kapali rok za rokom, pretože potrebujeme postrekovať nejaké plodiny, na ktoré sú prudko vysoké dotácie. Toť otázka. ranozavinac@infovojna.sk. Napíšte mi na to svoj názor. No a my si zahráme, dáme si tú vodu. Voda má Hradišťan a už keď sme pri takomto žánri, dáme si aj Vieru Martinovú, Nebe peklo raj a Valdemar Matuška Slavici z Madridu. A potom sa pozrieme na článok Romana Michalka k
Igorovi Matovičovi. Pekné dobré ránko. Chcete vedieť pravdu? My tiež. Počúvajte Rádio Infovojna. Nebol by to týždeň, keby na Slovensku sa neudejú aspoň 3-4 tlačovky Igora Matoviča, najčistejšieho z čistých, ktorý poukazuje, ja nehovorím, že to je zle, poukazuje na prešlapy našich vládnych politikov. V podstate svoju agendu si postavil len na tom. Otázne ale je, či je skutočne ten, ktorý by mal poukazovať na to zlé, čo sa deje, a či by politická agenda nemala byť o niečom inom, že toto by sme nechali na niekoho iného. Pán Matovič. Ako aj píše v článku Roman Michelko s názvom Podvodníček Matovič, ten článok vyšiel prednedávnom 25. nie, prednedávnom, pred rokom 25. apríla roku 2017 a už vtedy o ňom Roman napísal zhruba toto. Ukazuje sa, že najnebezpečnejšou politickou stratégiou v našom geopolitickom priestore je hrať sa na pána čistého. Ľudia vo všeobecnosti dosť nadštandardne akceptujú politikom ich morálne prehrešky, dôvodiac, že aj tak sú všetci rovnakí. Ak podvádzajú s mierou a podarí sa im vyhnúť excesom typu Gorila, teda Dzurinda a Mikloš, alebo to nerobia tak hrubozrne ako Slota, v pohode politicky prežijú. Je však veľký problém, ak si niekto postaví svoju politickú agendu na úplne novej politickej kultúre, čistote, transparentnosti a nakoniec koná rovnako ako starí harcovníci, voči ktorým sa programovo vymedzoval. Práve to sa deje Matovičovi. Celú svoju politickú agendu postavil na tom, že on a jedine on je hrádzou proti korupcii, jediný nepodplatiteľný, jediný povolaný, aby zastavil Mordora Smer. Je pritom jasné, že ani prípadnou elimináciou korupcie by sa všetky problémy Slovenska nevyriešili. Matovič však s ohľadom na to, čo všetko má za ušami, relatívne dlho zavádzal slovenskú verejnosť útrpnou hrou na neohrozeného bojovníka s korupciou. No a práve padla klietka. Ako sa ukázalo, práve Matovič je človek, ktorý by sám mal sedieť v kúte, byť ticho a rád, že nie je prevláčaný médiami za svoje ťažké hriechy zo svojho podnikateľského obdobia. Masívne krátenie daní v rozsahu, v akom ho praktizovali, je vo všetkých vyspelých krajinách zločin, ktorý kohokoľvek definitívne diskvalifikuje spôsobenia v politike. Ukazuje sa však, že sebareflexia je niečo, čím Matovič nikdy nedisponoval ani disponovať nebude. Po rokoch ho naraz zadobehli dve kauzy. Nad všetku pochybnosť sa ukázalo, že šéf Oľano Nova zakúpil tlačiarenský stroj na súčiastky, neodviedol DPH a polícia potvrdila, že spáchal trestný čin. Kúpil ho za účelom ďalšieho predaja, ale dovtedy ho 2 roky používal a neodviedol daň vo výške minimálne 70 000 eur. Dnes je každému jasné, že spáchal daňový podvod a nemôže vystupovať ako morál nečistá autorita. To však ani zďaleka nie je všetko. V roku 2004 Igor Matovič si vyúčtoval výdavky za používanie motorového vozidla Škoda Fabia v hodnote takmer 63 000 eur. Automobil si mal požičať od svojho bratranca Martina Vyskupiča, ktorý je bratom poslanca za Oľano Nova Jozefa Vyskupiča. Z uznesenia vyplýva, že daňový úrad Matovičovej firme výdavky za jeho používanie pri kontrole v roku 2008 neuznal, keďže nepredložil žiadne podklady. Matovič to zdôvodnil tým, že doklady o nákupe pohonných hmôt nemôže predložiť, pretože auto na služobné účely používala jeho matka Mária a tá mu účty nepredložila. Daňový úrad Matoviča ako štatutára Región Presu vyzval opakovane, aby doklady predložil. Dodatočne doplnil potvrdenie, že auto mala používať jeho matka, pričom šoféroval on a matka bola spolujazdcom. Je to exemplárny prípad, ako sa dá okradnúť štát. Čerešničkou na torte je, že v roku 2004 najazdil 220 000 km, teda každý deň v roku vrátane sobôd, nediel či sviatkov vyše 600 km. Paradoxne však, v roku 2008 mal tachometer tohto auta iba 128 000 km. A v roku 2014, keď bolo auto predávané, malo najazdený len niečo vyše 200 000 km. Tieto tvrdenia sú dokonale absurdné a ukazujú, že v čase, keď Matovič podnikal, tak okradal štát, tak povediac na hulváta, alebo kradol bagrovou lyžicou. Samozrejme, takéto hrubozrné zlodejstvo nemohlo uniknúť daňovým úradom, ale to si v čase, keď sa dostal do politiky a pôsobil ako koaličný politik, vedel vybaviť. Dnes sú teda jeho trestné činy premlčané a trestnoprávne ho nemožno stíhať. Ako morálna autorita však definitívne skončil. Svoju pozíciu ešte sťažuje neskutočne trápnučkými pseudoargumentami, že nebol odsúdený, ale to neboli ani Baštrnák, Kaliňák či Široký, a celé to zaklincoval argumentom, že boli časy, keď odvádzal najvyššie dane v Trnavskom okrese.
To je síce možné, ale podstatné je, že aj tak neboli v takej výške, ako to určoval zákon. Matovič tak definitívne stratil akúkoľvek vážnosť, stal sa karikatúrou samého seba a je teda možné, že ak ho parlament legálne a plne v súlade s ústavou za iné viacnásobné porušenia zákona zbaví poslaneckého mandátu, bude to vlastne pre ňo len akási rana z milosti. Ak by v sebe mal čo len trochu cti, tak to urobí sám. Dnes už totiž jeho hra na martýra a neohrozeného bojovníka proti korupcii nikoho neoklame. To bol článok spred roka, teda z roku 2017, z apríla roku 2017. Dnes sa pomaly dostávajú na pretras ďalšie informácie o podivných nákupoch pozemkov Igorom Matovičom od pána Majského. Zaujímavé, že nevedel v tom čase, že kto je pán Majský, v pohode kupoval za polovičnú cenu, ako uvádzajú niektorí svoje zdroje, že za polovičnú cenu znaleckého posudku skupoval pozemky. Dokonca sa mi dostali a písali poslucháči aj ďalšie zaujímavé nákupy Igora Matoviča, byty po 200 000 korún v Trnave, keď byt v tom čase stál okolo milióna. Zaujímavé, že ako vie bohovsky dobre obchodovať Igor Matovič. Je naozaj ten najčistejší z čistých, a ktorý sa obúva do ostatných politikov, nemal by čušať v kúte. Ja nehovorím teraz, že Smer je najčistejší, že čistý je petržalský heroín. Tí majú za nechtami tiež toho, ale že brutálne veľa. Len potom sa treba zamyslieť, že či výmenou garnitúry Smer, SNS, Most Híd, keď tam príde Sulík, Matovič a ďalší, či vlastne to nebude len z blata do kalúže. No a o tých obvineniach hovorila včera aj v teatri Saková a dotkla sa aj Matoviča. V dnešnej dobe, aby sme hovorili o tom, že za nejakú ochotu niekto dostáva zľavu, nechcem reagovať na všetky kauzy, ktoré bol pán Matovič a kde vlastne kupoval niečo za polovičnú cenu znaleckého posudku a ukrátil veriteľov iných nebankoviek o to, aby vlastne ich pohľadávky mohli byť uspokojené. Týmto moja celá diskusia a smerovanie voči pánovi Matovičovi končí a skutočne objekt nepredávam dvakrát tak drahšie a nepredávam ho za veľké 100 000, ako deklaroval. Toľko teda novopečená ministerka vnútra pani Saková, ktorá mimochodom tvrdí aj to, že Kaliňák už nezasahuje do chodu ministerstva vnútra. Ťažko tomu uveriť, však áno, keď si predstavíme, že predseda strany Smer SD je Robert Fico, predseda vlády pán Peter Pellegrini, a len ťažko si viem predstaviť, že Pellegrini alebo ďalší ministri vlády pod gesciou Smeru by mohli konať úplne, ale že úplne samostatne a na vlastné triko. Veriť sa mi skutočne nechce. Blížia sa voľby do obecných zastupiteľstiev, potom tu máme prezidentské voľby a v roku 2020 zatiaľ to vyzerá tak, že tie voľby v riadnom hracom čase budú v roku 2020. Pôjdeme opäť k volebným urnám. Nehovorím, že Smer a táto vláda je úplne najsamlepšia na svete. Nie je. Nikdy ani nebola. Ale rozmýšľajme, komu dáme svoj hlas, ak nie Smeru, SNS a Mostu Híd. Igorovi Matovičovi, Richardovi Sulíkovi, ktorý sa podľa mňa, a myslím si, že sa to objaví v akčnej peťke v stredu, ktorý sa troška strápnil, keď teda debatoval s Andrejom Daňkom a hovoril niečo o armáde a bol úplne mimo, ale k tomu sa dostaneme. Sú toto ľudia, ktorí by mali viesť a sú pripravení viesť Slovenskú republiku, čo môžeme od nich očakávať. Veľmi dobre si musíme rozmyslieť, komu dáme svoj hlas. Nečakajte odo mňa, že vám poviem, koho máte voliť. To je na každom z nás. My sami sa musíme zaujímať o to, čo sa okolo nás deje, rozmýšľať a nezabúdať na to, čo už naši páni politici v minulosti posľubovali, ale najmä ako sa správali a čo robili napriek tým sľubom. Musíme sa pozrieť na ich prsty nielen koaličníkom, ale aj tým opozničníkom, či už Sulíkovi, Matovičovi, Progresívnemu Slovensku, Beblavému a tak ďalej, alebo Alojzovi Hlinovi, a rozmýšľať, komu dáme ten hlas. Je to na nás. Sami vidíme, ako sa chovajú páni politici ako novodobá šlachta, ktorá je, zdá sa, až nedotknuteľná, a keď treba, tak vybavia tým svojim donorom to, čo je treba, pretože tí donory ich držia za verca ich. A žiaľ, tak to je. Igorovi zahráme Helenine oči podnikateľ, Slniečko kokain a Jožo Pročko. Máme sa fajn. Dopoludne na Infovojne s Adrianom. Máme sa fajn a boli by sme sa mali ešte lepšie, keby všetky tie politické sľuby, ktoré sme počúvali za ostatných 25 rokov, boli skutočne aj naplnené. A o tom je aj hitparáda akčná peťka, aby sme si pripomínali výroky našich politikov, našich zástupcov, ktorých si volíme do parlamentu, aby nás zastupovali. Poverujeme ich vedením
štátu. Nuž, ale oni si myslia, že sú akási šlachta a ziskom poslaneckého preukazu jednoducho ako keby získali modrú krv. A akčná peťka je vlastne hitparáda výrokov našich politikov, aby sme si pamätali, čo nám všetko, aby sme si zopakovali, čo nám všetko nasľubovali a čo všetko vypustili zo svojich úst, aby nás nahnali pred volebné urny, aby sme práve im dali svoje hlasy. Minulý týždeň hitparáda akčná peťka teda vyhodnotená bola až kedy v piatok večer sa mi vidí, áno, až piatok večer bola vyhodnotená u Norberta, ktorý teda ohlásil, že ktorý z víťazných zvukov, teda ktorý zo zvukov je ten víťazný. No a najviac hlasov od vás dostal Mikuláš Dzurinda z 9. augusta roku 1998, kedy hovoril o podpore poľnohospodárstva a nasľuboval hory doly. Veď si to zopakujme. Toto je víťazný zvuk akčnej peťky z minulého týždňa. Družstiev Čarnogórským je absolútne od začiatku do konca vymyslená a nepravdivá. My máme rádi slovenský vidiek, my budeme podporovať rozvoj pôdohospodárstva, družstevného, súkromného, všetky formy, nech ľudia rozhodnú, ktorá sa z nich najlepšie ujme, pretože vieme, aký význam pôdohospodárstvo pre Slovensko má. Zasmiali sa zbrojnoši a odjachali na šiacich strojoch značky Minerva. Toľko teda víťazný zvuk a ako už iste viete, tí dlhodobejší poslucháči akčná peťka, do akčnej peťky sa hlasuje SMS-kami, čím vlastne tiež podporujete im projekt Infovojny, ale jednému z vás je odmenou tričko s logom Infovojny. No a ja už teraz volám na telefónne číslo, ktoré som dostal od Norberta, pretože toto je majiteľ nového trička. Uvidíme, či sa nám ozve priamo takto vo vysielaní. No. A už zvoníme. Tričko môžete získať aj vy, ak budete hlasovať do hitparády Akčná peťka, ale samozrejme môžete si ho objednať aj v obchode na stránke www.infovojna.sk. Občas sa stáva, že dotyčný nezdvihne telefón, pretože je v práci alebo má iné povinnosti. Dobré ráno, Adrián, Infovojna, pekné dobré ránko. S kým telefonujem? Cyril z Bánoviec. Cyril z Bánoviec, dobre som rozumel meno? Jasné, áno. Cyril, pekné dobré ráno. Ty asi tušíš, prečo ti volám, že? Jasné, tričko som vyhral, že? Áno, vyhral si tričko, je to tak. Naozaj super, je to tak. Za ktorý zvuk si hlasoval, mi ešte prezrať? Uha, teraz som normálne zmetený z toho zostal, že už ani neviem. Som ťa dostal do pomikovania chtiať, že? Jasné, Adrian, zaskočil si ma, jasné. Nepamätám si teraz, to už je jedno, ale tričko v každom prípade je tvoje. Nezostávaj na linke, lebo z tohto telefónu by sme sa nepočuli. Ja ti neskôr zavolám, zatelefonujem a dohodneme sa, kde mi teda poskytneš adresu a veľkosť, ktorú potrebuješ. No a mne neostáva nič iné, len poďakovať, že aj takouto formou, teda formou SMS-iek do súťaže Akčná peťka, aj ty podporuješ vlastne chod projektu Rádia Infovojna. Takže aj tebe veľká vďaka. A samozrejme aj ostatným, ktorí hlasujú. Ďakujem ti veľmi pekne. Jasno. Si stratil reč, Cyril, dobre. O malú chvíľku ti budem telefonovať. Želám ti pekný deň. Takže toto je výherca. A takto sa môžete tešiť aj vy. Toto bol Cyril z Bánoviec nad Bebravou. Stačí, ak budete hlasovať v akčnej peťke. Nové zvuky a nové kolo akčnej peťky, keďže je to teraz takto rozbité, bude už v stredu. Teda už o dva dní krátko po pol dvanástej vám predstavím ďalšiu peťku súťažiacich výrokov. A že to bude opäť veselé, na to môžete vziať. Jed radšej nie, ale aspoň pohár čistej vody. Tak, toto bol posluchač, ktorý vyhral to tričko a o malú chvíľu telefónna linka bude opäť horúca, pretože ozval sa mi policajt, ktorý chcel zostať v utajení, teda nechcel prezradiť svoje meno a z vlastnej skúsenosti, nakoľko v policajnom zbore slúžil niekoľko rokov, dlhých rokov, chce opísať situáciu, ktorá panuje dnes, ale dozvieme sa, ako to bolo aj kedysi predtým. Takže, ako to vyzerá v policajnom zbore z pohľadu policajta, o chvíľu. Občas aj zahraničných agentov si môžeme v dopoludní na Infovojne zahrať, prečo nie, trojica Whitesnake, Queen a Metallica z dopoludnia na Infovojne. S policajtami sa stretávame takmer dennodenne, vydávame ich pri cestách, máme
máme s nimi rôzne skúsenosti, najmä vtedy, keď sa naozaj niečo stane. Čo sa týka mojich skúseností s policajným zborom, zatiaľ som mal len pozitívne skúsenosti, preto si dovolím tvrdiť a dovolím si veriť, že tých poctivých, dobrých policajtov je v policajnom zbore drvivá väčšina. Stalo sa mi to mnohokrát, keď som potreboval niečo riešiť, alebo keď na parkovisku, kde som zaparkoval, okradli dôchodcov a prišli policajti a boli fakt skutočne, sa zachovali profesionálne. Dokonca sa mi stalo, že som si myslel, že som stratil peňaženku a jednoducho som zatelefonoval na miestne oddelenie, že teda či sa nenašla tá peňaženka, že teda ešte idem hľadať a pohodia a pol, ja som ho našiel, ja som už aj na to zabudol, že som volal policajtom, mi policajt z obodného oddelenia volá, že ak ste nenašli, ja už som pripravil aj papiere, teda k strate dokladov, tak keď prídete, tak sa tu nebudete zdržovať dlho. Keďže som pracoval na dopravnom servise, tak moje meno bolo doznáme, čiže za každým, keď ma policajti zastavili, tak sme sa potom bavili vlastne o tej ich policajnej práci, ako ich vyháňajú do ulic, aby naháňali, aby zobrali čo najviac vodičákov a tak ďalej a tak ďalej. Medzi policajtami mám aj mnoho kamarátov, ktorí pracujú v policajnom zbore skutočne veľmi dlho, majú aj pozitívne, aj negatívne skúsenosti. Nie je to ľahká práca, najmä keď na vás ľudia pozerajú ako na nejaké represívne zložky. Aspoň my, čo sme starší a zažili sme to pred 89., tak niekedy máme až búšenie srdca, keď nás zastavujú policajti. Dokonca aj tuto pobehuje jedna taxi služba v Bratislave s veľkým VB na dverách a priznám sa vám, že koľkokrát, keď som zavolal, to mi cukne noha. Čiže také akési nastavenie. Ale aby sme vedeli, že ako to skutočne v tom policajnom zbore funguje a ako pracujú policajti, tak sa mi ozval, nazvime ho Zoltán, nechce hovoriť pod vlastným menom, má na to svoje osobné dôvody, ktorý slúžil v policajnom zbore a Zoltán by už mal byť na linke. Pekné dobré ráno. Pekné ráno ti prajem, Maďo. Ahoj, Zoltán, ty si sa mi ozval prednedávnom, že teda, keďže policajné odbory si počul, že odmietli hovoriť, takže ty si policajt, ktorý sa nebojí hovoriť, aj keď teda pod iným menom, a chceš hovoriť o tom, čo sa v policajnom zbore deje, pretože ti záleží na tom, aká situácia, aká nálada v policajnom zbore je a že tých poctivých policajtov je naozaj veľa, len sa boja hovoriť. Áno, sú tu určité represie z miest nadriadených a každý máme hypotéky, každý sa bojíme o tú existenciu, tak je pochopiteľné, že tých hlasov z policajného zboru veľa nie je a koniec koncov policajti ani moc verejne vystupovať nemôžu, vždy sa odkážu na policajnú hovorkyňu, ak sa nemýlim. Čiže verejne vystupovať alebo hovoriť verejne o problémoch v policajnom zbore nemôže len tak hocikto. No a ty konkrétne už v policajnom zbore nie si. Ale nastupoval si do policajného zboru veľmi, veľmi dávno, teda ešte na začiatku, kedy vznikala Slovenská republika, čiže kde si v 90. rokoch. Zoltán, aká bola situácia, alebo aká bola nálada v policajnom zbore? Ako si to vnímal ty ako policajný elev, keď si nastúpil do služby? No, nastúpil som skutočne ja konkrétne v nejakom roku 1992, prelom roku 1993. Aká bola vtedy nálada situácia alebo pohľad ľudí na políciu, môžem povedať, že takisto nejaký extrémne veľký nábor alebo respektíve chuť ľudí k polícii tiež tých 90. rokov nejak nebola, hej? A to pramenilo aj z toho, ako si spomenul, že ľudia stále mali ten pocit z polície ako spred 89. roku. Aj v konečnom dôsledku možno rozhodovala v tom čase tá finančná stránka, čiže výplata policajta tiež nebola nejaká veľmi vysoká. Z tohto dôvodu môžem povedať, že k polícii fakt skutočne si dávali žiadosti ľudia, ktorí o túto prácu mali záujem. Nebolo to nejaký skôr znúze, že niekto nemal nejaké zamestnanie a povedal vyskúšať to, ale tak skutočne aspoň ja môžem povedať previerkám v tej dobe, ktorý som sa podroboval, ako aj väčšina chlapov, ktorí v tom roku so mnou nastúpili, tak sme mali tvrdé telesné previerky. Môžem povedať, že je 90. roky a prichádzali fakt vyšportovaní chlapi, ktorí to fakt nemali prázdno v hlave, pretože tie previerky ako psychotesty, ktorým sme sa podrobovali, boli veľmi tvrdé a môžem povedať, že cez to sito, cez tie previerky, psychoprevierky veľa policajtov alebo uchádzačov o prácu v polícii neprešlo. Mm-hmm. Môžem isté povedať v rámci telesnej prípravy, kde ja sám na telesnú ako bývalý športovec prípravu som
bral veľmi vážne, to znamená, že i napriek tomu, že som v civilnom sektore tvrdo na sebe pracoval, bol som profesionálny športovec, tak môžem povedať, že na tie previerky som sa pripravil, že 3-krát do týždňa som behal 20 km, trénoval som zidy a tie jednotlivé disciplíny, ktoré oni chceli. Môžem povedať, že uchádzači, keď sme sa na tých telesných previerkach stretli, každý v podstate dával nadlimity výkonov, takže môžem fakt povedať, že tí chlapi mali zájem sa k tej polícii dostať a mala v tom čase aj tá polícia obrovský výber fakt skutočne z tých najlepších chlapov. Asi tak to nejak bolo na začiatku. Ja som, priznám sa, ja som tiež rozmýšľal ísť k policajnému zboru, ale ja som chcel ísť za vyšetrovateľa, ja som chcel ísť na kriminálku a vtedy aspoň, keď ja som končil školu, tak podmienkou bolo, že tam musí byť vysokoškolské vzdelanie a právnického smeru. Čiže by som musel vyštudovať právo, aby som mohol ísť. Potom, keďže som sa na to právo nedostal, tak som teda túto myšlienku, o tejto myšlienky upustil. Až potom neskôr, oveľa neskôr som sa dozvedel, že nároky na vyšetrovateľov výrazne poklesli, že v podstate vyšetrovateľ mohol byť niekto, kto ukončil, čo ja viem, vysokú školu pomôcť. Aj veterinárnu. Hej. Kedy si začal ty pociťovať vlastne, že tie nároky na prijatie do policajného zboru začali poľavovať a skutočne to, čím si si prešiel ty, tak to už dávno nie je pravda. No, vieš čo, ono, tie nároky a poľavovanie prichádzali, až by som povedal, po nejakom tom roku, kedy som mohol v nejakom 2008-2009 sa to začalo rapidne meniť, hej. Ale zasa na margo toho, v minulosti som poznal kopec vyšetrovateľov, ktorí v podstate zrobili tie vyšetrovateľské skúšky a skutočne neboli ich zameranie vysokoškolské, nebolo nejaké právnické, ale môžem ti povedať, že z nich boli fantastickí vyšetrovateľia, ktorí dodatočne si aj zrobili školy a môžem povedať, že dneska sa aj s nimi stretávam, ktorí sú už takisto v civile a boli bilantní vyšetrovateľia. Takže ja hovorím, že pre mňa aspoň môj pohľad bol na to a na základe týchto skúseností som sa presvedčil, že nerozhodovalo v danom prípade len to právnické vzdelanie vysokoškolské, ktoré v podstate oni nejakým spôsobom si potom tí vyšetrovateľia to minimum dorobili, ale hlavne tá chuť robiť a individuálne sa vzdelávať, lebo predsa tá vyšetrovanie a práca vyšetrovateľa je individuálna a vyžaduje aj vlastný prístup k tým prípadom, aj samozdelávanie. Takže nie celkom som presvedčený v to, že len samotné vysokoškolské vzdelanie v danom prípade mohlo rozhodovať, či vyšetrovateľ bude dobrý alebo nebude dobrý. On na margo toho som povedal, že vtedy bola taká podmienka, že teda potom som... Až neskôr som zistil, že to tak nie je. Samozrejme, poznám mnoho ľudí a možno aj ja som taký istý, ktorý vyštudoval niečo úplne iné, ako robí. Keď si šikovný, máš chuť robiť a máš tipku talentu a chceš tú prácu robiť, tak sa k nej doslova priserieš a jednoducho tými vecami, ktoré treba, preskáčeš, prehryzieš sa, pretože to chceš robiť a chceš to robiť hlavne dobre. Tak v tom prípade, áno, toto chápem. Mnoho mojich spolužiakov, ktorí so mnou chodili do školy, tak vlastne to, čo sme vyštudovali, tak robia, hádam, traja alebo štyria. Tak atomových elektrární je na Slovensku pomenej, kde by sme sa mohli uplatniť, ale v tom remesle to nejde. Čiže chápem, že aj ty máš teda skúsenosti s tým, že vlastne tá úľava nebola nejakým kvalitatívnym úpadkom, že teda nemali tí vyšetrovatelia to právo. Ale ty hovoríš, že začalo sa poľavovať v tých nárokoch na prijatie do policajného zboru niekedy v roku 2008. Dá sa povedať, že určite sa dá povedať, že to bolo po nástupe Roberta Kaliňáka do kresla ministra vnútra. Má to nejaký súvis? Ono, zažil som viacerých ministrov vnútra. Každý niečo do rezortu ministerstva vnútra doniesol jak pozitívne, tak aj niečo negatívne, ale by som zasa pripísal k tomu, že okruh ľudí, ktorými je vlastne ten minister vnútra obkolesený, nepodávajú mu stále, a čo som bol o tom presvedčený, aj rokmi som sa presvedčil, skutočné a pravdivé informácie. To znamená, tok informácií väčšinou prichádzal, jak to oni nazvali, hromo s vodom, hej, a ja stále hovorím, že blesk ide len jedným smerom, čiže z hora nadol, a tie informácie skutočné a objektívne z dola nahor neprichádzali. Preto veľa možno aj, presne je tu napríklad v súčasnej doby, že vedenie rezortu nevie, možno ani nechce vedieť, skutočný a objektívny stav, nazvime to stav ulice, hej. Mm-hmm.
A potom vznikajú za tieto rôzne interné nariadenia, ktoré sú v rozpore a policajti sa nevidia s nimi zmieriť, pretože nie sú uplatniteľné v priamej praxi, hej, a veľakrát sú v rozpore s vyššími zákonmi alebo ústavou alebo policajným zákonom nejaké interné nariadenia, ktoré časom aj oni zistili, že sú nesprávne, tak ich v podstate už nedali ani policajtom čítať, ale len na poradách sa rôzne interné nariadenia len dávali prečítať. V minulosti sa všetko dávalo podpísať a našli sa aj policajti, ktorí videli, že tie rôzne interné nariadenia, ktoré niekto v rámci rezortu zhora 5-ročnou skúsenosťou práce v policajnom zbore napísal, je nezmyselné, tak potom vlastne tí policajti si začali tie interné nariadenia buď prefocovať alebo kopírovať a začali v tichosti zverejňovať a takýmto spôsobom si sa snažili zachrániť tú čest tej policajnej práce. Takže i proti tomu sa prijali určité opatrenia, že v podstate už sa len čítali a nie podpisovali, alebo nazvime to rôzne nástenkové tendre, ktoré sa dávali v rámci politickej scény, tak sa dávali nástenkové inštruktáže. Policajt si niekde dačo prečítal na nástenke, kde bolo vyvesenie a zrazu to zmizlo a keď sa na niečo odkázal, že to dal nadriadený, tak zrazu nikoho nebolo, že takéto niečo prikázal. Hej. To znamená zvýšený dohľad nad bezpečnosťou a plynulosťou, ktorý je dneska gro práce policajného zboru a ja to stále nenazývam prevenciou, ale tvrdou represiou. A žiaden dohľad, ale čisté sankciovania, čo každý občan to tak príjma, boli takisto v knihe inštruktáži, niekedy sa písala inštruktáž, ktorá bola písomná, hej, a policaj si prečítal, to má robiť dneska, ide všetko v elektronickej forme a tieto inštruktáže píšu lojálni policajti, ktorí sú dosadení do rôznych funkcií a môžem povedať, že v živote neodchodili na ulici 300 metrov. Nie. Niekoľko rokov a tak to potom vyzerá nejak. No ale tuto a teraz ako z pohľadu obyčajného občana, ktorý okolo policajného zboru skutočne išiel, ty hovoríš teda, že prichádzajú tie nariadenia z vrchu, nemajú z realitou a s reálnym výkonom služby policajta toho dole, doslovne dole, ktorý je na ulici medzi ľuďmi, nemajú absolútne ani predstavu o tom, ako to dole funguje. Žiaľ, takto to na Slovensku funguje, nie len na ministerstve vnútra, ale nemal by byť takou zárukou alebo takým garantom toho, že tej policajnej práci rozumie práve prezidium policajného zboru alebo policajný prezident, ktorý by podľa mňa teda mal vzísť s policajtov a prejsť si vlastne celým tým rebríkom doslova od tej ulice až tam hore. Nemal by byť tako zárko, že má skúsenosti z praxe, keď príde nejaké nariadenie, ktoré vymyslí nejaký viceprezident, povedno chalani, ale toto sa fakt nedá, lebo toto do praxe neviete uvieš, ak rozmýšľate s tými hlavami, nemáte to načesanie. Nemal by byť zárukou policajný prezident? Ono musíme troška dlhšie zájsť v danom prípade. Tá otázka, môžeme, ktorú teraz si položil, je obrovská, je obširná. A môžem ti povedať to, že môžeme dneska kategorizovať policajtov do troch skupín. Mm-hmm. Policajti, ktorí prídu do policajného zboru s nejakou víziou, hej, to znamená chrániť život a zdravie, majetok občanov, čo je vlastne gros prísahy policajta, kde ich to vlastne drží nejaké 2-3 roky, až kým nepríde tá realita rôznych tých inštruktáží nezmyselných. Potom sú policajti, nazvime ich loajálni, sú to ľudia, ktorí na základe toho, že keď aj vidia, že tieto interné nariadenia sú pritiahnuté za vlasy a fakt skutočne niekedy až neslúžia, by som povedal, občanom, hej, ale pritakajú a vlastne tieto inštruktáže posúvajú podriadeným policajtom a sú dosadené na svojich miestach a stoličkách, kde majú rôzne príplatky a rôzne benefity finančné, tak nepovedia, že je to zlé. No a potom je aj tá posledná kategória policajtov, to sú tí policajti, ktorí sú tesne pred výsluhovými dôchodkami a vlastne sú zhrození z toho všetkého, nechcem použiť to slovo deštrukcie, lebo jeden politikov použil, ale jakému rozkladu toho policajného zboru, tými etapami práce v policajnom zboru došlo a vlastne idú už len v núdzovom režime dojsť do toho dôchodku a odchádzajú maximálne znechutení a už len počítajú doslova, jak niekedy vojaci základnej vojenskej služby strihajú ten meter a už iné úplne. To je však najhoršie, tá tretia kategória policajtov, keď odíde, zostanú iba loajálni a tí policajti, ktorí ešte majú chuť robiť a tých je percentuálne veľmi málo. Pozrkadluje sa to aj na základe toho, že tí policajti, ktorí v súčasnosti prichádzajú do policajného zboru s veľkou víziou, hej, na základe filmov a všetkého, čo vidia, ako budú chytať pachateľov, ako budú predchádzať trestnej činnosti, hej, to všetko za 2-3 roky zistia, že to vôbec nie je pravdou, hej, že to je úplne niečo iné, čo si predstavovali, čo bolo podmienkou, alebo respektíve ich víziou
vstupu do policajného zboru a takíto policajti i po 5-6-7 rokov odchádzajú. Hej. No a také by som povedal také klamlivé krytie, ktoré v súčasnosti prichádza, a to je také, ja by som to také nazval, vyviňovanie sa občanom Slovenskej republiky je čítanie štatistiky. Ja neverím, že jedna 75-ročná babka bude vedieť, čo to je štatistika a percentuálny pomer nápadu trestnej činnosti a pomer k objasneniu, hej? Mm-hmm. Pretože jedna babka vníma, alebo jeden starší pán, alebo akýkoľvek občan vníma políciu pocitovo. Jeho štatistika nezaujíma to, že koľko sa zadržalo vodických, koľko podnápilých vodičov. Oni vnímajú policajtov pocitovo, čo vidia, ako to cítia, ako sa tí policajti k ním správajú, čo pre nich tá policia, alebo ten konkrétny policajt zrobil, hej. Pretože ja si myslím, že už v starom Ríme bolo niekoľko stupňov klamstiev a to bola, jak sa vám mali sa už v danom prípade obyvateľia Rímskej ríše, a to bola malá lož, budem to rozprávať česky, veľká lož, a bola štatistika. Čiže štatistika skutočne nie je objektívnym a pravdivým ukazovateľom nápadu trestnej činnosti, pretože za tie štatistické čísla, ktoré je v súčasnosti bič a hlavným kritériom hodnotenia policajta, je veľmi, veľmi nesprávne. Určite štatistiku treba viesť, pretože tie nápady trestnej činnosti alebo proste treba evidovať a vyhodnocovať a hľadať možnosti hlavne predchádzania. Ale čo je najdôležitejšie, a ja si myslím, že v minulosti, keď som nastúpil v polícii, bola kráľu gro polície a fungovania policajného zboru, bola dokonalá prevencia. Nie represia, ale prevencia. Predchádzanie. Nie. K tomu sa... Žiaľ, dnešných... K tomu sa dostaneme, pretože štatistiky sa dajú upravovať podľa toho, a ako nám to vyhovuje a ako čo najlepšie vlastne vykresliť tú či ktorú činnosť úpravou štatistiky, a povieme si, však ale veď pozrite sa, veď štatistiky hovoria, ale realita býva mnohokrát iná. Aj čo sa týka premávky tej dopravnej, pretože gro tej roboty, ako som sám povedal, ide o zabezpečovanosti, plynulosti dopravy a tak ďalej. Mnohokrát sa aj ja stretávam s blbcami totálnymi, ktorí na úzkých cestách tu v okolí predbehujú v rýchlostiach, vytláčajú ľudí, a skutočne tých smrťákov naokolo je veľa. Hovoríš, že policajný zbor sa zameriava viac menej na represiu, ale nie na prevenciu. Ako by tá prevencia podľa teba mala vyzerať? Tým, že rozostavíme radary popri ceste medzi Bratislavou a Banskou Bystricou, ich bude 200 stacionárnych, 50 bude mobilných radarov, alebo ako by mali teda podľa teba tí policajti k tej prevencii, tej dopravnej prevencii pristupovať? Ako to prevencia? Môžem ti povedať, že postaviť sa na určitý úsek, oni to nazývajú kontrolné body, kde policajti stojí a má vlastne zaúkolovaný ten dohľad nad bezpečnosťou a plynulosťou, a pritom každý má vytiahnutý ramer alebo dreger a čaká, aby vlastne v rámci svojho hodnotenia nadhnal nejakú čiaru a potom má pokoj, je to celé zlé. Hej. U mňa je gro prevencie to, že keď poviem ti vlastne asi takýmto spôsobom. Dneska prídeš na obvodné oddelenie, kde vlastne každý odbor v rámci policajného zboru má určitý systém, ako má jednotlivý odbor a čo je prioritou daného odboru, ako má fungovať. To znamená poriadková polícia. Poriadková polícia mala by dodržiavať hlavne dohľad nad verejným poriadkom, vyhľadávanie, predchádzanie trestnej činnosti, objasňovanie priestupkov, majetkových, občianske spolunažívanie. To nie je možné, že dneska, čo sa veľakrát stáva, že dojde občan na obvodné oddelenie, klasickým podaním oznámenia, bude v rámci priestupku alebo v rámci trestného činu, a obvodné oddelenie bude zatvorené, alebo je tam samotná stála služba a povie, že vyčkáte, že hliadka niekde dokumentuje prípad. Čo v skutočnosti nie je pravdou, pretože hliadka vykonáva práve dohľad a niekde na nejakom kontrolnom bode je. Ej, a ten občan potom si povie pre Boha, že nie, nikto tu nie je, hej, a čaká. Ten policajt v skutočnosti vie, že je to zle, ale mu to nemôže povedať. On príde, nebude mu vysvetľovať, že kde bol alebo čo bol. Ej, stále sa to zakrie s tým, že sa dokumentoval nejaký prípad. Ten občan si tam posledne 2-3 hodinky alebo väčšinou stráti záujem a odíde. No a to je celé zle, pretože gro v minulosti policajnej práce bol styk s občanom. Ten styk s občanom bol strašne dôležitý, pretože policajt získaval miestnu osobnú znalosť.
znamená, boli niekedy v minulosti okrskoví policajti, ktorí mali pridelené v rámci služobného obvodu jednotlivé obce alebo úseky v rámci miest. Čiže ja to poviem úplne sedliacky. Každý na tej ulici svojho policajta poznal a vedel, áno, kto áno. to je, čo to je. A ten dotyčný policajt poznal tú situáciu na áno. kdežto tu momentálne... Dneska nepozná policajt služobný obvod. Dneska policajt, ktorý slúži 6 rokov a je v služobnom svojom obvode na určite vydelený na tým dohľadom bezpečnosti a plynulosti stojí niekde a nejaký občan s veľkou odvahou pribrzdi, ak mu ide niečo povedať, tak ten policajt v danom meste alebo obci ani nemá prehľad o komu rozprávajú, čo alebo kto to je, v minulosti nebolo. Hej. A to je veľká chyba a to je vlastne strata kontaktu s realitou práce policajného zboru. Čiže, aby som to zhrnul, ty mi chceš teda povedať, že tá poriadková polícia, ktorá by mala takto vyzerať, plní úplne iné funkcie, ako by mala? Čiže toto by mala mať na starosti? Nie. Oni policajti majú v rámci poriadku aj dohľad nad bezpečnosťou a plynulosťou, ale percentuálne to nie je dané, ale gro práce by malo byť, že skutočne, že máme dopravné policie, tak tí dopraváci nie sú vonku. Dneska máme dokonalé kamerové systémy, kde rezort sa chváli, aké máme dokonalé kamerové systémy. To znamená, už dneska nie je problém vyhodnocovať kamerové záznamy a myslím, že aj sa takýmto spôsobom robí, že príde ti domov nejaká výzva k úhrade alebo k zaplateniu, ale neizolujme policajtov tým, že budú vystávať popri cestách, pretože aj k tomu sa občania vedia vyjadriť, keď prechádzajú napríklad blízkosti romských osad, hej. Nechcem ako teraz na Romov taký útočiť, lebo mám kopec priateľov aj medzi nimi, ale vieme, že aká je tá situácia, že dneska už si normálne ľudia zvykli, že vlastne prechádzajú s rozbitým oknom, ale musia sa vydať až po šanci, po jarku, pretože tí Romovia sa zabávajú na tej ceste a problematické úseky, pýtam sa v danom prípade, bo pýtajú sa občania, prečo tam nie je práve dohľad na takomto úseku, hej, kde vlastne ten policajt prechádzal a je to takisto dohľad na bezpečnosťou a plynulosťou, hej. Mm-hmm. Čiže stále hovorím, v danom prípade v rámci represie, čo policajt od daného Roma vyťahne, hej, vyťahne v nejakú sankciu, pokutu, nevyťahne, absolútne. Dokonca možno ani ten Rom nepríde na predvolanie. Ale zriešiť represívne šoféra, ktorý je na ceste, je úplne iné a v štatistike si to vykáže. Mm-hmm. Tu práve aj ti chcem poukázať na to, že v rámci hodnotiacich kritérií a toho kariérneho rastu, mm-hmm. čo si vlastne v posledných rokoch vymysleli, a bola to myšlienka, ktorá išla niekoľko rokov dozadu. Jeden minister to chcel, druhý to nechcel a nakoniec stále sa hovorí, že to ide v systéme, ktorý to ešte nie je dobrúsený. Nie, ja v danom prípade hovorím, že myšlienka možno bola dobrá, skutočne bola dobrá myšlienka, ale vymkla sa opäť z rúk a sa zneužíva. Niekedy v minulosti jeden riaditeľ obvodného oddelenia alebo riaditeľ odboru alebo vedúci oddelenia nepotreboval žiadnu štatistiku. On dokonale svojho policajta poznal. Poznal každého policajta, ako pracuje, aký podáva výkon. I na základe toho v minulosti prišli rôzne odporúčania. Na prvostupňovom vývoji toho policajta na nejakom obvodnom oddelení policajt vykonal dokonalú hliadkovú činnosť, mal výborný prehľad, začal samostatne objasňovať. To znamená, ten policajt mal nejaký rast. Riaditeľ to videl, on to vnímal, pretože ten riaditeľ takisto mal kontakt s podriadeným policajtom na inú formu, ktorú vysvetlím, ako to fungovalo. Hej. Mm-hmm. A následne títo policajti sa v rámci vyšších stupňov odporúčali, to znamená, či v rámci kriminálnej polície prišli operatívci na obvodné oddelenie, kde sami si všimli, hej, že fantastický chlapec je na obvodnom oddelení, pracuje všetko a tak postupne sa začali hľadať v rámci tých nižších stupňov policajti na vyššie stupne. Ale bolo to skutočne objektívne. Videli, ak tí chlapi pracujú, aký majú zájem. Nebolo to, čo sa stáva dneska, že vlastne sú ľudia dosadzovaní, nazvime ich lojálni nominanti. Hej. Mm-hmm. A či ten policaj slúži 2 alebo 3 roky a naraz sa dostane na operatívu, je to celé zlé. Pretože neprešiel, jak sa hovorí, tou ulicou. Nemal ten kontakt. Hej. A takýto človek potom nevie ani rozdávať alebo posúvať ďalšie informácie, ktoré by zlepšili prácu alebo odbornosť mladším prichádzajúcim kolegom. A tu vlastne dochádza k takému, to by som povedal, prvému stupňu rozkladu. Hej. A čo sa týka kontaktu, čo sa týka samotného kontaktu riaditeľa s podriadenými, hej, niekedy v minulosti sa to nazvalo, oni dbala sa fakt skutočne v minulosti aj na tú telesnú prípravu, hej.
Boli stanované, koľko vlastne hodín by si sa mal venovať v týždni tej telesnej, teraz neviem, či to boli 3 hodiny. Policajti si zriadovali po obvodných oddeleniach, posilňovne, začali individuálne na sebe pracovať. Riaditeľa im vychádzali v ústretie, jasne, keď trebalo zamakať a pracovať, tak nešlo sa na tú telesnej. Ale môžem povedať, že raz za mesiac, alebo za 2 mesiace sa robili rôzne športové podujatia. Bola taká súťaživosť medzi obvodnými oddeleniami, tie policajti súťažili v akciách Železný muž, v rôznych súťažiach, respektíve súťažili vo fotbale a v iných. A vlastne aj tie obvodné oddelenia medzi sebou mali takú zdravú športovú rivalitu a kolegovia sa poznali. Možno, že pri tej nálade a pri tom gulaše sa povedalo aj niečo, čo by sa zastalo, ma v práci nepovedalo, a práve takéto informácie boli veľmi, veľmi, by som povedal, pozitívne pre tých riaditeľov, pretože sa dozvedeli to, čo by sa skutočne si nikdy nedozvedeli. Hej? Mm-hmm. Niekedy ten policajt aj povedal také, čo by si nedovolil, ale ja si myslím, bolo to všetko len k plusu, hej? Pretože ten riaditeľ mal dokonalý prehľad o každom. Skutočne dokonalý prehľad a netrebalo tam nejaké hodnotiace kritéria a hlavne sortovať do ľudí do rôznych skupín nejaké ovocie v Kauflande alebo v Lidli. A na základe nejakých štatistík, to je, keby moderátor v Slovenskom rozhlase bol hodnotený od toho, koľko slov prečíta v tých správach, a nie od toho, aké informácie vybral a akým spôsobom ich prezentoval, ale od počtu písmen prečítaných, hej? No, presne, Aďo. Nemajú snahu teraz tí vedúci oddelenia alebo tí vedúci pracovníci postupovať práve takto? Lebo toto mi prípada ako ľudský prístup a skutočne ten, ktorý sa venuje tomu oddeleniu a teda tým žije, teda vidí tých ľudí, že áno, skutočne pracuje, samostatný a tak ďalej. Toto už úplne vymizlo na základe tých štatistík, stačia štatistiky. A potom, lebo ty si aj hovoril, že no, na základe toho, že niekto je dobrý rektálny horolezec, tak ho posunú vyššie niekam. A teraz na tom oddelení, kde sú treba tí operatívci, teraz nám sem príde niekto, kto má podobné meno ako ten, kto je tam úplne hore, neprešiel si ani ulicou, tak potom strácaš aj tí motiváciu. Takýto blbeček nám sem príde po protekcii, tak čo s ním teraz? Toho budeme pestovať, voziť v kočíku, lebo stratený v lese. No a tuto teraz vlastne si sám naznačil, ako to v rámci toho policajného zboru funguje. Pretože tí ľudia, ktorí skutočne by si zaslúžili tie miesta, to vidia. A vidia to vlastne aj ostatní policajti, keď sa dosadzujú a nominujú napríklad poznám jedného mestského policajta, ktorý mal taký kariérny rast, že policajti, ktorí slúžia 20 rokov, ich preskočil a dneska je zastúcom obného oddelenia, má výnimočné odmeny za kapitána len za to, že chlapcov na kontrolných bodoch aj v čase dažďu vyháňa z vozidel, aby zvierali pokuty, áno. A vlastne títo policajti to vidia a vlastne čo mu dostáva, že vlastne ten policajný zbor nefunguje ako jedno telo, ako jeden organizmus. To znamená, že sú malé neviditeľné interné vojny, doslova nenávistie, hej, medzi, ktoré vlastne spôsobil ten systém, ktorý oni zaviedli a ktorý nie je objektívny. Hej. Ale zasa musím povedať, že nechcem ublížiť rôznym vedúcim oddelenia alebo riaditeľom, ktorí skutočne si svoje miesta zaslúžili a bojujú za svojich podriadených, ale poviem, že majú obrovské psychické tlaky, pretože sú medzi mlynskými kameňmi. To znamená nezmyselnými nariadeniami, ktoré prichádzajú zhora na plnenie tých štatistických noriem a skutočného objektívneho stavu a pocitov policajtov z ulice, ktoré vnímajú. A oni v podstate, aby si udržali aj ten tým, aj tie rozkazy z hora, tie nezmyselné, ktoré prichádzajú, tak skutočne obrovskými psychickými tlakmi prechádzajú. Pokiaľ to nie je človek, ktorý je skutočne len lojálny, aj je jedno, čo z hora príde, hej. No a týchto kolegov, ktorí v podstate ešte dneska slúžia, sú ten ročník, keď som slúžil ja, môžem povedať, že veľmi ľahko by si ich spoznal, keby sme sa postavili medzi sebou. Je rozdiel v sivých vlasoch, hej. Sú úplne zostarnutí, zošedivetí, úplne psychicky zničení ľudia, ktorí už fakt skutočne len ten meter strihajú a hovoria, že nie, toto už nie je práca v policajnom zbore. No ale, jak si sám v samotnom začiatku naznačil, je dokonalý prehľad v súčasnosti o jednom policajtovi. To znamená, majú taký prehľad, kto aké pôžičky má, kto ako v podstate funguje v tom svojom civilnom živote. Čiže nastáva ten mobbing a bossing, aj ten skrytý, ktorý tvrdia, že v rezorte ministerstva vnútra nie je. A dlho bol a k tomu sa aj prepracoval bič na policajtov a to je novodobá inkvizícia opúzuje a to je úrad inšpekčnej služby, ktorý vlastne takýchto policajtov, ktorí trošička začali vystrkovať rožky, začali odstraňovať a
vychádzajú vonku kopec informácií, ako úrad inšpekčnej služby v danom prípade nepostupoval správne. No a títo policajti sa z rezortu ministerstva vnútra začnú odstraňovať, takých, ktorí vlastne začnú veľmi poukazovať na niečo také, na chyby, alebo respektíve zajdu v rámci objasňovania prípadov nejak ďalej. Takže tomu slúži tá... Ty mi chceš povedať, že ak policajt, ktorý je poctivý policajt a poukáže na niečo nekalé v policajnom zbore, po prípade náhodou šliapne na otlaky niekomu, kto je politicky spriaznený s tými hore, tak sa mu najprv naznačí, že ale tudy cesta nevede, kamaráde, tadiaľ to sa nepúšťaj, to je príliš horúca pôda a ak je ešte poctivejší, ako si o ňom myslia a ide potom aj naďalej, tak sa využívajú spravodajské informácie na to, aby toho človeka v podstate zničili? Áno, ono to nerobia veľmi tak okato, len v podstate ten policajt, ktorý začne vyčinevať zradu a oni ho nazvú, že vyčinevať zradu. Pritom je to policajt, ktorý si chce svedomito robiť robotu, ale oni ho ukážkovo, by som prepovedal takým zastrašujúcim spôsobom pred ostatnými, odstíhajú. Vyfabrikujú na ňo trestný čin, zneužijú informačno-technické prostriedky, ktoré dodnes nie sú ošetrené našimi slavnými politikmi a v nich sa v podstate nakazujú veľké medzery. No a tento policajt sa dostane mimo rezortu, ho postavia mimo, pretože v rámci trestného konania prebieha aj interné šetrenie, to je nezávislé so trestným. A tu sa veľakrát stáva, že ten policajt v civilnom sektore a vlastne v konaní, v súdnom konaní bude oslobodený. Buď trestné stíhanie zastaví prokuratúra, alebo zastaví súd prvostupňový alebo druhostupňový. Tu na vlastne ministerstvo vnútra nedáva štatistiku a nezverejne úmyselne štatistiku, nazvime to opačnej krivke. Oni zverejňa štatistiku, koľko policajtom vznesli obvinenia v danom roku, pekne prečítajú štatistiku, ale už nikdy sa nedozrieme štatistiku, koľko tých policajtov bolo oslobodených. A tu nastáva obrovský problém v tom, je tu nejaký etický kódex, strata dôvery policajta, to znamená, že keď ťa súd oslobodí, alebo oslobodí ťa prokuratúra, že si sa žiadneho trestného činu nedopustil, nedaj Bože, že bolo zneužitá právomoc doslova, bude poukázané, že vlastne ako nezákonne postupoval vyšetrovateľ úradu inšpekčnej služby, v danom prípade týmto ľuďom sa nič nestane, ktorí vlastne tento trestný čin vyfabrikovali, a ty si vlastne oslobodený, ale do rezortu ministerstva vnútra vrátiť nevieš, pretože to interné šetrenie v podstate vydalo nejaké ústne rozhodnutie, ktoré hovorí, že teraz neviem presne, kde bude, ako to je, ale že stratil si dôveru ako v rezortu ministerstva vnútra a tým si postavený mimo. Ten tvoj prípad, oni fantasticky vedia tí operatívci alebo ten úrad inšpekčnej služby nafúknuť ako odstrašujúci príklad ostatným policajtom. Tí policajti aj vlastní, ktorí v podstate v danom prípade s tým policajtom boli na jednej lodi, sa už mali boja podať ruku. Už len sa pozrieť na ňo, hej. A toto vlastne oni dosiahli, hej. A povedali, pozrite sa, chcete skončiť jak ten? Tak si dajte pozor. A tak sa vlastne tí policajti začali uzatvárať. Môžem povedať, že boli aj prípady, keď úrad inšpekčnej služby skutočne aj tí policajti sa dopustia závažných trestných činov, kde ten úrad inšpekčnej služby je skutočne potrebný, aby vlastne ten občan teda nejaký podnet, alebo príde pôjde na policajta, aby sa objektívne prešetril. Ale nemôže sa stávať to, čo sa stáva, policajti väčšinou to dobre vedia, že policajt v rámci toho sa začína rozpracovávať na základe anonymu. A v danom prípade aj tie anonymy si niekto sám píše a na základe toho sa stáva dosť často a v súčasnosti veľa prípadov aj si počul, ako vychádza, že na policajtovi boli nasedené informačno-technické prostriedky dlhodobo, pol roka a potom zo šuflíka si vyťahujú a v rámci tých odposluchov si listujú a hľadajú a fabrikujú trestné činy, čo vlastne v rozpore so zákonom o informačno-technických prostriedkoch, aby takéto niečo bolo. Hej. Pretože v danom prípade je veľmi zákonom stanovené, kedy a akých podmienok a čo všetko musí byť splnené, aby až k tomu odposluchu na policajtov došlo. Teraz sa ťa opýtam, lebo je to dosť téma, ktorá je prepieraná v médiách. Najprv to schvaľovali niektorí politici, teraz sú proti tomu. Inšpekcia ministerstva vnútra, ktorá má teda kontrolovať policajtov, je pod ministerstvom vnútra. Je to podľa teba správne, alebo by to mal byť absolútne nezávislý orgán? A opýtam sa ešte jednu otázku. To, čo teda opisuješ, tento
toto šikanovanie policajtov, ktorí vystrčia rožky, ale v tom dobrom slova zmysle, je možné na základe toho, že tá inšpekcia je pod ministerstvom vnútra? No určite, ono tá, niekedy v minulosti je ten úrad inšpekčnej služby, môžem povedať, že ono sa hovorilo, že policajt, ktorý neprešiel takouto skúškou ako úradu inšpekčnej služby, nie je ani policajt, pretože pokiaľ ty si svoju prácu plníš, nie každý občan môže mať zhodný názor, čo je zákon alebo nie je zákon. To znamená, že napísal nejaký podnet na teba, ktorý úrad inšpekčnej služby preveril. A môžem povedať, že to vyšetrovanie úradu inšpekčnej služby v minulosti bolo fakt skutočne objektívne. Nebrali ťa v podstate ako kamaráta, určite ten úrad inšpekčnej služby, brali ťa ako policajta, kolegu, ktorého je potrebné vyšetriť, či si sa dopustil alebo nedopustil. Ale skutočne vtedy postupovali veľmi, veľmi objektívne. Hej. A dneska ti poviem, vytvorí sa jeden anonym na nepohodlného policajta a čo je najdôležitejšie, a čo je, by som, nie že najdôležitejšie, čo je najhoršie, v tom prípade si predstav, že keď ťa oslobodí súd a v rámci súdneho procesu vyjde na javo alebo súdneho konania hrubé porušenia napríklad samotného vyšetrovateľa úradu inšpekčnej služby, a ty chceš dať v danom prípade po oslobodzujúcom rozsudku podne na daného policajta úradu inšpekčnej služby, napíšeš ho napríklad na prokuratúru alebo na generálnu prokuratúru, nastáva ten proces pridelenia prípadu danej inštitúcii, ktorá by to mala prešetrovať. A myslím, že kde to skončí? No znova na úrade inšpekčnej služby. A kolega kolegu bude prešetrovať. Hej? Čiže to je ten začarovaný kruh, a ja som nepoznal, alebo ja osobne za tie roky, čo som slúžil, odstíhaného pracovníka úradu inšpekčnej služby práve za to, že takýto trestný čin vyfabrikoval, keď napríklad z 3-4 dní má rodky PN, napíše 3-4 týždne. A na súde to zbadajú. A nič vlastne ten policajt nemá. V podstate, takže aj takéto veci sa stávajú. V podstate chránená zver. Ale takisto by som ich nehádal, Aďo, do jedného vreca. To samozrejme, že nie. Super. To nemôžeš nikdy hádzať do jedného vreca. Nechcem. Ale zoberme si to tak, a na základe toho, čo bolo povedané, že aj tam existujú určité tlaky a aj tam niekto musí robiť veci úplne cez zuby. Teraz sa ťa opýtam, ako úplne obyčajný občan, ktorý do policajného zboru absolútne nevidí. Svedkami sme na Slovensku toho, že mnoho politikov, štátnych úradníkov a tak ďalej, keď sa im prišlo na niečo, jednoducho sa to upratalo, skutok sa nestal, po prípade vyšetrovanie ide dostratená alebo je zastavené, po prípade sa to dá aj na súd, lenže súdy u nás pracujú tak, ako pracujú. Boli títo policajti, o ktorých sme hovorili, teda, že vystrkovali rožky, niečo sa im nepáčilo a potom boli stopnutí a boli varovaní, pozor kamarát, ale tuto je závora, tadiaľ už nepôjdeš. Stalo sa, že sa kleplo po prstom aj tých, ktorí sú na najvyšších poschodiach a niekto ich stopol zhora príkazom? Ono to stopovanie zasa, aby to nebolo veľmi tak na oko, oni majú rôzne formy. V rámci tých oddelenia majú vyšetrovateľov, ktorí túto robotu zrobia po ich, a sú vyšetrovateľa, ktorí by to nezrobili. Tak musíme si pochopiť, že tieto spisy niekto hore prideluje. Kto daný spis dostane. A podri sa, v rámci vyšetrovania sa predkladujú vyšetrovateľovi rôzne dôkazy, ktoré, keď už tomu vyšetrovateľu príde prípad na stôl, preboha, že tam kopec policajtov predtým na to pracovalo, rôzne zložky, ktoré kompletizujú jednotlivé dôkazy. A on ich vlastne vyšetrovateľ prehodnocuje a rozširuje to šetrenie, to znamená, pozerá, akým spôsobom pôjde hore, doprava, doľava, hej. Ale zase je to len na tom vyšetrovateľovi a tom priamom, ktorý vlastne ten spis mu pozrie, ako postupuje, hej. Kde v podstate, by som povedal, tak zrecituje alebo zrekapituluje, ako prebieha to vyšetrovanie. A či v danom prípade ten vyšetrovateľ ten spis, hej, robí tak, alebo tak, je to skutočne na ňom, hej. Aj keby skutočne, lebo kopec dôkazov viem, v minulosti sa predkázali a vyšetrenie bolo, že tie dôkazy už nie sú upotrebiteľné, že stačí mu toto, čo má, hej. A takýmto spôsobom... Alebo sa strácajú veci zo spisov, napríklad, ako sme boli. Ono to je... Neviem si predstaviť, ako by sa mohli veci stratiť zo spisu. Je to viac sofistikovanie robené, ale aby sa niečo zo spisu, je tam originál, je tam koncept, je elektronická podoba, aby niečo len tak zmizlo, zase nie, len je stále na vyhodnocovanie dôkazov robí vyšetrovateľ, čo je ešte potrebné, nie je potrebné, hej.
A poznám kopec vyšetrovateľov, ktorí som sa poznal, a fantastickí vyšetrovateľia, ktorí rozširovali to trestné stíhanie a hlboko sa začali tým zaoberať a odobrali sa im spisy, hej. Nie preto, že ich robili zlé, hej. Určite sa im to nepovedal. Práve, že to robili možno, že dobre, hej. A niekto to zrobil inak, hej. Ale neverím tomu, že by nejakým spôsobom sa vybrali veci. To bol aj, keď si ten vyšetrovateľ, máš ten spis pridelený, tak ja by som svoj spis nedal z ruky niekomu, aby 3 dní si ho študoval, mi ho vrátil. Musíš byť prítomný pri tom spise a pri vyhodnocovaní s tým priamým nadriadeným. Takže skôr by som hovoril takou inou formou, ale aby niečo sa tratilo zo spisu s tým, že vyšetrovateľ si to zoberie na vlastné triko, to by som zase tak. Tak zase, ale keď tomu vyšetrovateľovi, ktorý potom ide, hej, odoberie sa mu ten spis, lebo zrejme by sa dostal k tam, kde má, sa odoberie ten spis, dá sa niekomu inému a tam lojálnemu sa to stratiť môže, vieš. O tom ide, Zoltán. Prečo som vyšla informácia, a teraz by som klamal, to bol asi mesiac dozadu, kde vlastne policajt, ktorý tiež nechcel byť menovaný, hovoril o tom, ako to funguje v prípade NAKY, že tam má vlastný zoznam, ako náhle vyšetrovateľ teda kápne na nejaké meno, otvorí si systém, v systéme NAKY uvidí, aha, tento policajt si pozerá toto meno, tak daj nám všetko, lebo my už vyšetrujeme, takže ten spis ti odoberáme. Je to reálne? Aby som to objasnil, že vlastne ten policajt vysvetloval, insider, že vlastne týmto spôsobom sa dajú chrániť niektorí ľudia, že NAKY to vie stopiť. Údajne, neviem, ale ty ako z policajného prostredia by si mi to mohol objasniť. Niekedy v minulosti NAKY bola vlastne organizovaná, aj my sa bola aj teraz Národná kriminálna agentúra. Už v minulosti vlastne nižšie súčasti, ako bola okresná alebo krajská kriminálka, centralizovala raz za čas tie zločinecké skupiny, majetkové, násilné, ekonomické, a posúvala informácia organizovanej hore, hej. To znamená, zo služobného vodu, ktoré mal vydelený nejaký operatívec, tak sa vlastne nejaká chronológia tých skupín zozbierala, sa im posunula hore. Čiže už vtedy veľmi vznikali také malé, také interné vojny medzi okresnou krajskou kriminálkou, ktorá povedala, my im dodávame hotovú robotu a organizovaná na tom parazituje. Dávame im hotovú robotu. A čo sa týka súčasnosti o tom nakatok, tak môžem ti povedať aj v minulosti, keď lustroval nejakú osobu v súvislosti s podozrením nejakému trestnému činu, hej. Neprišla ti žiadna blokácia, keď si sa svoje prístupové heslo vstupoval do toho systému, si danú osobu lustroval, ale naraz sa objavili nejakí pracovníci z operatívy alebo niekto a nejak začal okolo teba ticho robiť, pretože vyskočilo tam niečo, že vlastne policaj danú osobu lustroval, hej. Mm-hmm. Ale aby nejakú blokáciu si dostal, to si ani neviem predstaviť, alebo že počul som o tom, že vlastne máš niekoho z niečoho podozrivého, máš ho rozpracovaného a aby si tieto informácie, tieto poznatky niekde posunul. Neviem si predstaviť, ani jak by to vlastne vykázali, ako nejakú poznatkovú bázu, a však tam musí mať ten policaj pridelené číslo, keď ten úradný záznam písal, alebo vyhodnocoval niečo, alebo niečo rozpracoval. Nedaj Bože, začal z nejaké uznesenie začatia, alebo nejaký návrh na vznesenie obvinenia, aby to naraz zoplosal, niekde sa poslal. Neviem si predstaviť, akým to spôsobom môže byť, pretože každá písomnosť má pridelené číslo a to číslo musí byť niekde evidované. Takže počul som o tom, neviem, ako majú to systémovo preriešené. Možno, že v minulosti tiež sa veľakrát nám stalo, že sme rozpracovali nejakú menšiu skupinu v rámci psychotropných omamných látok a stretli sme sa, proste boli sme povinní informovať, pokiaľ išlo o psychotropné omamné látky, organizovanú, ktorá mala pridelený úsek, že vlastne niečo také máme, len z toho dôvodu, že fakt súdržnosti mohli mať niečo väčšie rozpracované, my sme mohli práve svojim šetrením zmariť ich vyšetrovanie, ktoré smerovali niekde oveľa viacej. Môžu to i takýmto spôsobom zakryť, že vlastne majú niečo väčšie rozpracované a týmto by sa vlastne to celé vyšetrovanie pokazilo. Hej. Môže, že týmto spôsobom. Ale to je len moja domienka, pretože z policajného zboru som troška dlhšie preč, ale komunikujem s policajtmi, takže asi takým nejakým spôsobom. Mm-hmm. Stalo Pýtal sa... som inak o tom. Mm-hmm. Stalo sa aj tebe, že si prišiel v rámci svojej práce na niečo, čo potom nebolo príjemné pre nadriadených? No určite.
A nie raz, mám taký dojem. Hovorili sme... Ja som... Určite. Nebudeme to rozoberať, Zoltán. Bavili sme sa teda o tom policajnom zbore, ale ja som si tu ešte dal tú prevenciu dopravnú, mi svieti tuto, lebo to sa tiež, sme sa tiež bavili na tom, že policajti stoja len na tých bodoch, ktoré majú určené, ale že by boli skutočne tam, kde treba a kde tá premávka je skutočne nebezpečná. To žiaľ, ale sa nerobí. Aj my u nás v obci na základe toho, že tam lietajú vodiči skutočne 80-kov a sú tam malé deti, čiže 50 nie je dodržiavaná vôbec. Dával sa podnet aj na okresný dopravný inšpektorát a tak ďalej. Doteraz čakáme, hej. A to už sme dávali, už podpisovali pred dvomi rokmi. Čiže v tomto prípade, ako si ty hovoril, že tá dopravná prevencia je dôležitá. Nie tá represie, že sa postavím s tým dregerom a s tým radarom. Ale zase neviňme tých, ktorí tam stoja, prosím vás, lebo oni to nerobia. Nie, určite nie. Nerobia z vlastnej vôle. Ono aj, možno v tom by som ti, Aďo, trošička povedal, že v minulosti, keď sme policajti boli vonku a po ulici skutočne prešlo nejakých 5 aut, 3 roztrasené favority, 2 trabanty, ktoré ledva dotiahli na nejakú 60-ku, 70-ku, takže keď nám niekto doniesol ramer, sme ho videli ako prvýkrát, aj keď niečo z Marsu nám doniesli, hej. A môžem povedať, že v minulosti zasa keby sme mali dregery, jak dneska na pokažom obvodnom oddelení sú a oni potom postupne rokmi prišli na tie obvodné oddelenia, tak ja určite som tvrdým odporcom, že určite alkohol za volant nepatrí. A budem vždycky na tej strane policajtov, pokiaľ niekto príde a nafúka. Ja si myslím, žiadna výhovorka ten človek by mal natvrdo mať zadržaný vodický preukaz do konca života. Ale tu zase si položme aj také dotázky, že ten nárast tých motorových vozidiel na cestách, tá kubatúra motorových vozidiel, hej, všetko vyšlo hore. A dneska, aj keď môžem povedať, že niekedy v minulosti sa merala tá 50-ka, 60-ka na favorite, ktorý to rozdúpal, šlapol na brzdu a šmýkal sa ešte 200 metrov, hej. Dneska tie vozidla sú trošička inak zabezpečené. Nechcem povedať, aby išli rýchlejšie, hej. Ale môžem povedať, že sú tam také systémy, že keby sa to premeralo, jak v minulosti, teraz to vozidlo bezpečnejšie zastane, hej. Tak ale nevyvinujem to, aby prekrčovali tú rýchlosť, tí šoféri. Ale zasa si povedzme, tak potom v danom prípade nie je to aj taký by som povedal, taký, jak by som to taká návnada na tých šoférov, že dneska príde a si kúpi niekto 3 liter auto, hej, a na 50-ke sa mu to v dvojke dusí, hej. A ho to láka, aby tam dal, tak potom nech štávu obmedzi, hej, kilovatovo, nech sa dajú také vozidla, ktoré nepresiahnu, hej. Ale to je len skutočne, je to taká len taká moja ilúzia, hej. Mm-hmm. Ale niekedy mám taký pocit, že keď si niekto kúpi 3 liter auto, alebo nenajbože 4 liter auto, hej, tak ho to stále láka, že mu to ujde. To auto je odhlučnené, nevníma vonkajšie, nič to prostredia. Je to také, no, také... Aj tá strana, hej, lebo veľa vodičov povie, že preboha tú 50-ku sa nedá udržať, že mi to ide dvojku, musím na dvojke ísť, hej. Tak budeš musieť žiaľ na dvojke. Neobhajujem ich, hej, v žiadnom prípade. Môžeš ísť aj 30 cez dedinu, ak ti dieťa podbehne pod auto. Môžeš bez jej očami, nič ti nepomôže jednoducho. Určite. Ale ak si skutočne opatrný vodič a sleduješ aj tú vozovku okolo teba a nie, že telefonujem s pipenkou a píšem SMS. Nie, a ako som videl, predbieha chlapec v kolóne, jednoducho sa rozbehne a telefon na uchu a potom v ďalke vidí, že skončil v roli, tak to už mi príde cez rád. Do konca života zadrža takýmto ľuďom vodiči. Ja hovorím, že v týchto prípadoch tu nepomôžu finančné nejaké pokuty, že ide 220, dostane 800 eur. To je pre ňa na kávu 800 eur. Ja som zo srandy kedysi hovoril, že tí, ktorí prekročia rýchlosť v obci už tretíkrát o 50 km, tak normálne pri ceste kat, červenú onu, túto na hlave a odcviknúť palec na pravej nohe, aby si druhýkrát spomenul, keby šlapať na ten plyn, lebo pri niektorých sa skutočne nedá. Lenže tá prevencia tu neexistuje. Tu existuje, aj ako ty hovoríš, len čistá represia, tá prevencia, nejaká výchova tých vodičov, aj čo sa týka autoškôl, aj čo sa týka ďalších vecí. To tu jednoducho neexistuje. Peniaze máme na hociaké kraviny, ale na takéto dôležité veci peniaze sa nenájdu, lebo jednoducho na tom by nemohol nikto zarobiť. A o tom to je. Ono možno by som aj povedal, že aj tu, jak by som povedal, to pochopenie zo strany štátu voči občanom by bolo aj napríklad také, hej,
V danom prípade človek počúva vtedy skutočne, ak vlastne, jak by som povedal, vyvinie sa nejaký tlak na ňo, to znamená nejaký trest. Hej. Ten trest musí byť pociťiteľný pre toho občana, že niečo zle zrobil, že to cíti. Pýtam sa v danom prípade, hej, na východe Slovenska zastavíš človeka, ktorý ide na 105-ke do nejakej fabriky, napríklad bývajú stylu a sa strieľajú na tých autičkách a je 5 ľudí alebo 6 ľudí naložených. Zastane ho policaj, dá mu 350 eur pokutu alebo 300 eur, to je jeho plat, činí nejakých 500-600 eur, ten človek zarába alebo 700, hej. A u veľa ľudí sa to stáva hraničiace až s tou chudobou, hej, že vlastne ho zrujíme takáto pokutu, hej. A v danom prípade takisto policajt zvažuje a vyhodnocuje vlastne, akú tú sankciu dá, alebo akú pokutu prideli. Aj to je podľa závažnosti toho priestupku dopravného, spôsobu správania toho podozrivého z toho priestupku. Ale už v minulosti sme sa veľa kolegov v danom prípade bavili, že práve tých horných niekoľko tisíc ľudí, ktorým nie je problém 700-800 eur zaplatiť a pohne sa ďalej a prekročí tú rýchlosť ešte mnohonásobne viac. Či v danom prípade nebolo by väčším tým trestom pre ňo vykonať verejnoprospešné práce, čo v zahraničí funguje. Vieš si predstaviť nejakého politika, ktorý si natiahne oranžovú vestičku a v rámci prekročenia rýchlosti sa mu stanoví sankcia odpracovať v rámci verejnoprospešných prác okolo hradu, zametať tam, alebo... A ja si myslím, že by to bolo väčší trest a zase urobil by nejaký úžitok, aj ten človek, že tam zametá, že si ho všimajú, že je v tej veste. A možno v rámci verejnoprospešných prác aj tí občania, ktorí v podstate nemajú žiaden príjem, hej, alebo majú minimálny príjem. A už aj tou pokutou, čo by sa malo pozerať na to, že ten človek sa nesmie dostať do hmotnej núdzi, čo v danom prípade veľakrát štát nepozerá, hej. A ten občan vlastne tou pokutou, ktorú zaplatí, sa dostane do hmotnej núdzi, hej. A môže urobiť oveľa horšie veci v danom prípade, že vlastne sa tak jak stalo. V danom prípade tiež by malo byť a štát zohľadní to, že dobre ten občan porušil, tiež záleží od dopravného priestupku a tú sankciu, ako mu uloží. To znamená, odpracuje 60 hodín v rámci verejnoprospešných prác, kde bude mať vestu, hej, kde bude niečo napísané, aby sa pochopilo, že on je priestupcom, hej. No a ja si myslím, že je to zasa zo strany štátu niečo také, že štát neodpúšťa, ale takisto zohľadňuje, hej, aby vlastne daným prípadom nejak toho občana nejak extrémne v rámci tej hmotnej núdzi alebo nejak neohrozil. Ale to je len taký môj nápad. Hej. Čo sme sa bavili s kolegami v minulosti, keď vlastne sa tie pokuty začali tie dávať rapidne hore. Pretože udeli 300 eur na východe, niekde v Sobrance a 300 eur zasa v Nitre, nejakému, ale zasa nepluralizujeme, nehažem všetkých občanov, hej, netvrdím, že to sú aj vnitre ľudia, ktorí... Áno. Eur a pre nich by to bola... Áno, preto hovorím, nechcem ich hádzať. Tak odbočili k tej dopravnej prevencii. Hovorili sme teda, a zhrniem to, že v tom policajnom zbore je situácia, aká je, existujú určité tlaky, existuje nejaké rodinkárstvo, nejaké prospechárstvo, rektálne horolezectvo, ktoré podľa tvojho názoru rozbíja vlastne tú celistvosť policajného zboru, že poctiví policajti v podstate po určitých rokoch zistia, že hlavou múr neprerazia a šťať proti vetru sa skutočne nedá. Tí, ktorí majú tie výslové dôchodky veľmi blízko, tí už s tým robiť nič nebudú, pretože jednoducho zabezpečiť rodinu je vždy to prvoradé. Tá práca nie je jednoduchá, je naozaj skutočne psychicky aj fyzicky náročná. Nie je to sranda byť v policajnom zbore. My sme sa bavili predtým, že dnes už vlastne prijmajú do policajného zboru. Dokonca sa uvažuje, že nemusíš mať ani strednú školu, teda maturitu, že už aj s učňovkou by si mohol. Dokonca toto som počul a ja som dvihol obočie. Čiže touto cestou sa uberá policajný zbor, ale ako z tohto marazmu von? Máš nejaký plán, alebo vidíš to nejak, že ako by sa mohol teda z tvojho pohľadu ten policajný zbor ozdraviť a tieto veci, ktoré sú, ako je rodinkárstvo, rektálne horolezectvo a toto posluhovanie a ten mobbing, bossing, ako by sa to dalo v čo najväčšej miere, nedá sa to úplne, samozrejme, toto by sme boli naivní, keby sme si mysleli, že teraz potom bude teda policajný zbor úplne čistý a všetko bude v poriadku, ale čo by sa dalo urobiť, ako aký máš plán ty, alebo ako to vidíš, čo spraviť, aby tieto veci boli čo najviac potlačené? V prvom rade by som povedal, že k takémuto rozkladu a takému systémovému rozkladu, lebo pre mňa ako pohľadu, ja som už ako civil na fungovanie
policajného zboru, tomuto rozkladu dochádzalo niekoľko rokov. On sa cibril ten systém. Hej. To znamená, že je to niekoľkoročná práca a tí policajti, jak som povedal, že ktorí tu minulú dobu fakt skutočne gro dobrej policajnej práce už pomaličky odchádzajú a zostávajú už len tie dve skupiny. Je ťažké to zmeniť za jeden mesiac alebo za jeden rok. Hej. Pretože to bolo dlhoročný systémový rozklad a vlastne ovládnutia celého rezortu takýmto spôsobom. Ale môžem povedať, že je kopec vecí, ktoré sú vymyslené skutočne dobré. Netreba nič iné vymýšľať, len treba to dodržiavať. Ten hodnotiace kritéria, ten kariérny rast, ak by sa mal dodržiavať skutočne tak, jak je napísané, pak skutočne do tých funkcií, riadiacich funkcií sa dostanú ľudia, ktorí si to zaslúžia. Mm-hmm. Budeme sa baviť o rôznych formách, dneska rozmýšľajú o voľbe policajného prezidenta, kto by mohol byť policajný prezident a vyťahujú sa ľudia, ktorí odišli do civilného sektoru, robili niekedy telocvikárov a potom sa rehabilitajú, títo ľudia začnú riadiť policajný zbor, alebo človek, ktorý je 10 rokov na ministerstve vnútra, hej, ktorý neprešiel 20 metrov a gro policajné práce vôbec nepozná a znova riadi tento rezort. Znova v rámci rezortu tí policajti to vnímajú veľmi negatívne. A pritom si hovorím, preboha, aký je problém vybrať na policajného prezidenta niekoho, preboha, však máme prezidiálne útvary, máme kopec krajských riaditeľov, rôznych ľudí, ktorí niekoľko desiatok rokov pôsobia v policajnom spore a niečo dokázali. Je tam obrovská možnosť vybrať asi kvalifikovaného človeka, ten je základ nepozerať na to, že tento človek je nominantom alebo prisluhovačom niekoho alebo niečoho. Či systému daného, v ktorom teraz je. Je to čisto odborník. A ja hovorím, že na prezidiálnych útvaroch nájdeš ľudí. Tak skutočne tam sa dá nájsť obrovské množstvo, z ktorého vieme vybrať cez to sito fakt toho by som povedal najlepšieho. A netreba tu hľadať ľudí z civilu, netreba tu 10-ročných ľudí ustavovať. A keď netvrdím stále, že ministrom vnútra musí byť len policajt, ale lebo v danom prípade minister vnútra je človek, ktorý zodpovedá za policajného prezidenta a policajný prezident zodpovedá za celý chod policajného zboru. A pokiaľ títo dvaja ľudia medzi sebou nebudú fungovať, aj minister nebude fungovať s policajným prezidentom, a naopak, že medzi nimi tie kľúčky na dverách sa nebudú otvárať, tak rezort ministerstva vnútra nebude fungovať. Aj. Ale to kritérium výberu na policajného prezidenta by sa mal stanoviť s tými kritériami, ktoré sú stanovené, alebo sa musia stanoviť, aj, de fakt, aby to bol odborník. A potom môžeme povedať, že to bude fungovať a takisto to preklenutie obdobia, aby sme práve tých nominantov nedosadzovali. To znamená, že policajný prezident by sa mal minimálne voliť na 5 alebo 6 rokov. To znamená, keď je zmena politickej garnitúry, že ten policajný prezident zostáva a neho príde to domino, ktoré v policajnom zbore nastane. Hej. Tak tam padali sa o domina. Minister vnútra vymenuje svojho policajného prezidenta, policajný prezident vymenuje svojich krajských okresných a to domino ide dole a v posledných rokoch sa stávalo, že ešte aj v rámci civilných zamestnancov ešte aj upratovačky sa mení. Hej. Tomu treba zabrániť. Pretože dochádza, by som povedal, znova k rozkladu. Hej. A policajný zbor je vlastne inštitúcia, alebo to je proste jeden organizmus, ktorý funguje, ktorý už svoj systém má, hej, a znova niečo búrať a len strúcu rušiť, hej, čo predchádzajúca vláda vydala a teraz strúcu to dá dole a rôzne, nechcem rozvíjať, aktivity, ktoré nie sú až veľmi s činnosťou policajného zboru späté vyvíjať, nie je dobré, hej. Ale to by bolo asi na ďalšiu tému, na 2-3 hodiny. Možno sa k tomu ešte v budúcnosti Zoltán dostaneme. Tuto píše občan Bača z Norska, že v Norsku dostaneš pokutu plus verejnoprospešné, alebo pokuta a basa, ale pri recidívach tu platí bodový systém ako v Českej republike, teda v Norsku majú takýto systém. Ešte jedna otázka prišla od Martiny, keď už ťa mám na linke, ju zaujíma tá vražda Kuciaka a Kušnírovej. Že či si myslíš, že tá vražda po tak dlhej dobe je ešte šanca, že bude vyšetrená? Už každý dneska občan, ktorý nie je odborníkom v rámci tohto rezortu, vie, že čím ďalej v podstate je čas od tej vraždy, tým vlastne nahráva tomu pachateľovi. Hej. To znamená, neviem presne sa vyjadriť v danom prípade
či sa to objasní alebo neobjasní, ale môžem povedať, strašne by som chcel, aby sa vražda objasnila tak, ako sa má. Hej. Pretože posledné prípady takýchto zvláštnych vražd, ktoré dostali taký politický potom, bolo problematické objasniť, aké sa to objasnilo, tak bolo diskutabilné skutočne, či tento človek tie vraždy mohol alebo nemohol spáchať, alebo respektíve nie, že bol by som strašne nerad, hej, bol by som strašne nerad, aby sa vražda objasnila s tým, že vlastne ten, kto ju vykonal, je už vlastne nebol, hej. To sa v minulosti niekedy takéto veci stávali, hej, že sa pripísali takéto prípady ľuďom, na ktorých svedčili iní pachatelia nejakého organizovaného zločinu a tí už boli neboli. Ale toto je len moja mienka, alebo domienka, čo by som nechcel, aby sa týmto smerom to ubralo. Čo má najviac zlosti je to, že vlastne minister vnútra a policajný zbor tým, že pribrali rôzne iné súčasti zahranične do objasňovania tohto trestného činu, aké by vyslovili nedôveru samotnému nášmu rezortu, našim vyšetrovateľom. Nie, ja hovorím, máme výborných vyšetrovateľov, máme výborných operatívcov, výborných ľudí, ktorí vedia robiť, len ich treba nechať robiť. Treba ich nechať robiť, hej. Áno, je to brutálna, závažná vražda, ktorá sa stala. Jednoznačné indície smerujú k tomu, že vlastne to smeruje niekde k tým politickým vrstvám niekde hore. Len hovorím, že ja som zastancom toho, že takýto prípad by mali robiť naši policajti a nie, aby tu sme pozývali nejaký zahraničný tím. Tu dochádza kríženiu, triešneniu, tie informácie sa musia vymieňať a potom zahraničí aj jak sa na nás pozerajú, hej. Mm-hmm. Takže ja mám taký pocit, že do konca volebného obdobia niekoho sa to vražda určite. Tak dúfam, pretože to traumatizuje celú spoločnosť, lebo nevieme a politici traumatizujú, nie, že traumatizuje sa celá spoločnosť, pretože napriek tomu, že ešte nie je známe, ako to vlastne bolo a čo bolo za tým, tak už mnohí vynášajú súdy a vedia, ako to bolo. Nie, to je zlé. To je zlé. Nuž, toto bola v krátkosti taká hodinka, možno nás zhodí z linky za chvíľku, policajta Zoltána, bývalého policajta Zoltána, ktorý ponúkol svoj pohľad na fungovanie policajného zboru Slovenskej republiky a že nie všetko je s kostolným poriadkom, že sú veci, ktoré sa dejú v policajnom zbore a s ktorými policajti nie sú spokojní. Napriek tomu, že by ste s tým chceli niečo robiť, tak ak sa moc hlasno ozývajú, tak tá hlávka im uťatá, obrazne pochopiteľne, nie fyzicky, ale bude upozornený, aby zbrzdil, alebo jednoducho sa inými spôsobmi zabrzdia tie veci, o ktorých hovorí, teda zabrzdí sa to hovorenie jeho. Existuje aj určitá šikana v rámci policajného zboru, ale ja by som to uzavrel tým a verím tomu, že drvivá väčšina policajtov je poctivých policajtov, ktorí túto prácu, ak tak ako aj učitelia, neberú ako prostriedok na zarábanie peňazí, ale berú ju aj ako poslanie. Zoltán, ja ti veľmi pekne ďakujem, že si našiel čas a v budúcnosti snáď, už aj pod pravým menom v budúcnosti už sa možno bude dať, ak nie, tak stále budeš Zoltán, tak aj v budúcnosti, ak budem mať niečo na teba a bude mi niečo nejasné, čo sa týka policajného zboru, tak ja sa ti ozvem a dúfam, že príjmeš ponuku a pozvanie do Dopoludia na Infovojne. Ďakujem ti a želám ti pekný deň. Tak veľmi pekne ďakujem, prajem poslucháčom pekný deň. Do počutia. No a my si zahráme a budeme hrať po slovensky. Dáme si Tublatanku, Paľa Haberu, ale aj Desmod. Pekné dobré ráno. Pekné dobré ránko. Prečo dobré ránko? Lebo my konšpirátori v noci nespíme, stkáme siete a potom dospávame, stávame neskoro, tak ráno máme od 9. do 12. To len tak pre nových poslucháčov, aby boli v obraze, že prečo ten Magor hovorí ešte pred 12. Dobré ráno. Skôr ako sa dostaneme k vašim mailom, tak tu mám ešte zo pár informácií, ktoré tu na mňa vyskákali. Podľa agentúry Focus, teda podľa prieskumu, ak by Andrej Kiska za prezidenta nekandidoval, najväčšiu šancu má vraj Iveta Radičová. Radičová však trvá na tom, že prezidentkou byť nechce. Andrej Danko je v prieskume tesne za ňou. Jeden z pravdepodobných kandidátov Smeru, Maroš Šefčovič, prepadol. Ľudia nepoznajú ani kandidáta SAS Roberta Mistríka. Vladimír Putin sa stal štvrtýkrát ruským prezidentom. Dnes v Kremli zložil prezidentskú prísahu. Terajší mandát sa mu skončí v roku 2024.
Poďme do Maďarska. Tamojší prezident János Áder oficiálne požiadal Viktora Orbána, aby zostavil svoju novú vládu. Navrhol tiež, aby parlament schválil Orbána vo funkcii premiéra na ďalšie štvoročné obdobie. No a Francúzsko už údajne viac netrvá na odstúpení sýrskeho prezidenta Bašara Asada ako na podmienke riešenia konfliktu v krajine. V rozhovore pre denník Komersantov uviedla francúzska veľvyslankyňa v Rusku Sylvie Bermanová. No a ešte jedna správa. Britský minister zahraničia Boris Johnson vyzval Donalda Trumpa, aby neodstúpil od dohody s Iránom. Podľa neho odstúpenie Spojených štátov od dohody prinesie zisk jedine Iránu. A poďme aj na maily, ktoré ste posielali priebežne. Libor, tá pieseň zaznela pred malou chvíľkou. Miesto Desmodu sme si zahrali teda Aleša Brichtu. Píše aj, a teraz otvorím mail, Marta. Dobré ráno, zdravím vás. Mám pocit, že v poslednej dobe žijem v rozprávke ako Alenka v Ríši divov. Mám viac ako 60 rokov a to ešte mladé dievča. Plne súhlasím s policajtom Edom, prečo na zabezpečenie ich pochodov musíme prispievať všetci. Úplne ma dorazila včerajšia diskusia na teatri v RTVS. O RTVS. Tie dve účastníčky nemajú už ani trocha súdnosti a rozumu. Prajem veľa síl. Tomu sa budeme určite venovať aj v tomto týždni. Jozef píše... Aha, tam sú návrhy na relácie. Michal píše, ahoj, Aďo, kamarát jazdil na kamióne aj v zahraničí Nemecko, Rakúsko a vravel, že toľko repky, čo máme doma, nie nikde inde, takže to bude asi ako aj s potravinami. Posielam pesničku, ej, túto si musím odložiť, túto som prehliadol, ale už je zakliknutá. Budeme hrať aj na základe vašich tipov, samozrejme. Píše Eva, dobré ráno, Adrián. Pustím si dopoludne z archívu, ale ak môžete, pustite z teatry tú Blahu, prosím, generátor náhodných slov číslo 2. Tá tam včera o RTV znakydala toľko sprostostí bez hlavy a bez pety, len aby kydala, stojí to za to, tarala ako stará Blažková. Ja som kúsok videl z toho, ale ona fakt bola ako mimo obrazu. Píše aj Vlado Zvor, repka je rýchla smrť pôdy, na ktorej rastie. Je to pekne povedané v dokumente, čo som poslal. Nie je mi jedno, v čom my aj deti vyrastáme. Už tretí týždeň mám respiračné problémy, doteraz sa repka tu nesiala a dcera tiež, len otázka, ako proti bojovať. Keď máš fyzického súpera, vieš sa brániť, ale čo s týmto? Tu nastupuje ľudská bezmocnosť, pretože všetky cesty proti tomu sú strašne dlhé s neistým koncom. Inak Adrián, ako by Ľubo Hudov povedal, opatrne s tým. Pozor na rasizmus, zachádzaš ďaleko s tou žltou farbou. Áno, tenký ľad, ako hovoríš. Píše Igor k zubačke, a to je len fotka, škoda, že si to nepopísal, lebo teraz, kým to rozkliknem, tak už bude aj... Zubačka tatranská, hej, Štabské pleso, nejaký magori zo spreji mi to postriekali, lebo si mysleli, že tvoria umenie. No, ale žiaľ, a toto sú veci, keď si nevážime spoločné veci, ktoré spoločne vlastníme a ktoré, na ktoré sa spoločne skladáme. Kúpim si sprej, idem za frajera a postriekam ten vlak, lebo som umelec, možno umelec, alebo aspoň si to o sebe myslím. Píše aj Roman z Dunajskej Stredy. Ahoj, zahraj, prosím, pesničku, túto pesničku Metalinda, slovenská hymna. Vieš čo, dal som mu na záver, keď už máme tú amnestiu a môžeme si aj hymnu zaspievať, aj vlajky víta si teraz, keď sa hra hokej a nie sme hneď automaticky označovaní za fašistov, tak si ju zahráme. Peter píše, ale aj policajti, aj politici sú si tú vestu oblečú, prípadne sadia zemiaky, aby získavali body. Áno, to k tomu, že teda k tým trestom verejnoprospešnej práce, prečo nie, to bolo zaujímavé. Píše aj Maťo. Každý policajt má právo určiť výšku pokuty a samozrejme tí nepoučiteľní, tých by som zdvihol pokuty, ako majú vo Švédsku, kde sa percentuálne ráta pokuta zo mzdy. Niektoré sa šplhajú až do miliónov eur. Každopádne je to výchovou a ja som kedysi lietal kade tade a potom som prestal lietať v obci a teraz mám čas aj mimo obce väčšinou. No je to aj o obci, u nás v meste nebolo dopravné ihrisko, tak mesto na svoje náklady a žiadosti ľudí vybudovalo síce dve menšie, ale sú tam základné značky, semafor, aby sa deti mohli naučiť. U policajtov je to takisto, nie každý je zlý a malo by to byť tiež vyčistené, no to sa musia ľudia zaujímať aj od ich policajtov a kde je ten, a keď je ten problém, tak sa aj ozvať. Sú, ktorí sa aj chcú ozvať, čo dôkazom bol aj Zoltán, ktorý bol vo vysielaní dnes, síce pod menom Zoltán, ale možno príde čas, že sa nebudeme báť hovoriť veci nahlas tak, ako existujú, pretože niekto počúva a na základe toho povedaného ťa môžu jednoducho zlikvidovať a dnes to absolútne nie je problém si o tebe vyhľadať informácie a zničiť ťa. Ešte jeden mail prišiel.
od Peťa. Nebudem odpovedať na tomto, na túto otázku nemôžem. Peter, žiaľ, na toto odpovedať nebudem. Dobre, to boli vaše maily, ktoré prichádzali priebežne na mailovú adresu ranozavináč.infovojna.sk. Ešte jedným okom mrknem na Skype. Ospravedlňujem sa všetkým, ktorí písali na Skype v posledných dňoch, ale ako si sa mi ho nepodarilo rozchodiť až dnes ráno, tak sa vám ospravedlňujem, že som neodpovedal, poprípade vaše tipy neodzneli vo vysielaní. Ale už sa polepším. Už Skype som rozchodil, chvála. No a čo bude témou vysielania dnes večer v informačnej vojne? Témy sú už vyhodené na stránke, už sú zverejnené na stránke www.infovojna.sk, ale nájsť si to samozrejme môžete aj na Facebooku Rádia Infovojna. Aktuálne udalosti rozoberú večer Norberta aj s Ľubom. Témy sú dve: Rusko, Putinova prísaha a Navalného protesty, a treťou témou Ukrajina, Odesský masaker a mlčanie slušných novinárov. Toto všetko si môžete vypočuť dnes večer po 20. hodine. Ak nestíhate, k dispozícii vám pochopiteľne archív, ktorý nájdete na stránke www.infovojna.sk, a tam sú skutočne všetky relácie, ktoré boli odvysielané, a v kľude vtedy, keď môžete, keď vám to dovolujú pracovné povinnosti, že ich teda nemáte alebo sa nevenujete rodine a že máte tú chvíľu čas na vypočutie informačnej vojny alebo dopoludňa na Infovojne alebo ostatných relácií, ktoré boli odvysielané, tak si tam nájdete to, čo si chcete vypočuť, a potom v kľude, kde si popri práci v záhrade alebo len tak, keď sedíte v kresle, si to vypočuť môžete. Na tej stránke nájdete nielen to, ale aj obchod, kde si môžete zakúpiť najnovšiu knihu, napríklad Luba Huďa Mediálne krysy, poprípade knihu Štefana Harabína Súdnosť. V tom obchode pribudnú aj ďalšie knihy, už onedlho, ktoré priniesol Roman Michalko, a sú to veľmi, ale veľmi zaujímavé tituly, je ich niekoľko, a myslím si, že ku každému tomu titulu spoločne s Romanom niečo povieme, aby ste vedeli, aby ste nekupovali mačku vo vreci. Nájdete tam aj sekciu 2% zdania, ak by ste chceli pomôcť práve touto formou projektu Rádia Infovojna. No a podporiť nás môžete aj priamo, stačí kliknúť na sekciu Podporte nás, tam sú čísla účtov pre Slovensku republiku, Českú republiku, poprípade pre Veľkú Britániu, alebo ak ste takí ako ja, že chytím mobil do ruky a pošlem to SMS-kou, tak sa to dá aj SMS-kou, stačí poslať na číslo 8877 SMS v tvare IV-1, IV-3, IV-5, IV-10, teda podľa toho, koľko vám nebude chýbať z vašeho rodinného rozpočtu a chcete projekt Rádia Infovojna podporiť. Keby to 1 euro poslal, čo je 50 centov každý, kto počúva, tak možno by z nás bola už telka. No ale musím vás upozorniť samozrejme, že 25% z tohto príspevku cez SMS-ku si ponecháva váš operátor a O2 túto službu nepodporuje. No, tuto ešte jedna informácia. Aha, to sa týka niečo iného, toto do eteru nepatrí. Dobre, to je naozaj na dnes všetko. Ja sa teším na stretnutie s vami opäť v stredu 9. mája, kedy sa budeme počuť v dopoludní na Infovojne. No a myslím, že na telefónnej linke privítam aj Romana Michielka, pretože som našiel veľmi zaujímavý článok, ktorý sa týka Milana Rastislava Štefánika, a sú tam skutočnosti, ktoré sa jednotlivo ku mne dostávali, ale ako obraz celku aj jeho úmrtia tragického to stavia do úplne inej podoby, a vyjadri sa k tomu aj Roman Akčoby, historik. Takže aj to bude témou, a samozrejme preberieme si výroky týchto našich slobodných pánov politikov, ktorými nás ovlažujú dennodenne, a k slovu sa dostane aj Akčná Peťka. Krátko po pol 12. vám predstavím nové zvuky, za ktoré budete môcť hlasovať, a na základe toho jeden z vás potom obdrží, čo by odmenu, tričko s logom Infovojna. Dnes sme teda Cyrilovi už adresu aj s veľkosťou už Norbert má v mailovej adrese, takže môže očakávať darček od Infovojny, konkrétne teda tričko s logom. To je naozaj všetko. Budeme sa teda počuť v stredu. Dovtedy si oddychnite, zajtra máme štátny sviatok. Nezabudnite si nakúpiť, lebo zajtra budú obchody zatvorené. A Ryškovi, prosím vás, Ryškovi Sulíkovi, doručte niekto teplé rožky, alebo sa obetujte, prosím vás, ak ste pekári, a doneste mu zajtra ráno čerstvé rožky, poprípade aj čerstvé mlieko, lebo pre neho to opäť bude tragédia, že si nemôže ísť kúpiť čerstvé rožky, poprípade nejaké hračky mu aj pribalte, aby nebol problém. To je naozaj všetko. Budeme sa počuť v stredu. Ak máte nejaké tipy do vysielania,
či už hudobné, alebo niečo, na čo chcete upozorniť, píšte rano@infovojna.sk a Romanovi do Dunajskej Stredy hráme pieseň, ktorú si prial. A prečo nie? Pekné dobré ráno a v sobotu zajtra držme teda našim hokejistom z Rakúskom palce. Nech vidíme pekný hokej. Do počutia. Len vďaka vašim príspevkom sme nezávislí. Rádio Infovojna.